taky to rovno skipnem. Že... Rovno skipuješ ten zapas. A potom to vypimpím na 1,75. No já to dělám třeba i u Livery. Jako právě Livera má ten dobrý styl, že každý ten úvod má jako vždycky novej. To se snažím dělat i já. Vždycky jako řekne, o čem se bude bavit a prostě pak tu sponzorskou vložku. Ale má to třeba asi 8 minut dlouhý, takže jo. Vždycky jenom prostě těch plus 30 sekund, plus 30 sekund, plus 30 sekund, jo, až dostanu jako na ten úvod. Nebo Livera to možná nemá tak dlouhý. Tales from the Crypt, Marty Benz, to má asi 8 minut dlouhý. A pak tam má jako tu svoji znělku, takže tam podle toho jednoduše poznáš, kdy to skutečně začíná. Jinak ty jsi byl super u Liveru, velmi to bavilo. Jo, děkuji. Mm-hmm. Děkuji. Jinak ještě mě napadlo, že toto jsem teda ještě neviděla, těším se na to, ale jak jsem seděla teraz v poli za na někoho jsem čekala, tak jsem si čítala Little Bitcoin Book, takže mm-hmm. To super. Je také hodně o příběhoch vlastně. Jsem ještě nečetla. Já jsem to těž nečítala, a Alena byla celá taká, že ty jsi to nečetla. tak jsem si to prelistovala. Začala jsem to listovat a prichytila jsem se při tom, že jsem prečítala polku. Je to fakt jako, že ruky level, ale přitom nie jako primitivné. Uh-huh. Takže velmi, velmi mě to bavilo. Jako prekvapivo už po těch rokoch, čo prostě se zaoberám týmto, všetkým tým prostě okolo, tak stále tam byly věci, takže stále mě to bavilo čítať. A toto si testovala na svých děťoch? Bitcoinové peníze, jo. To jsem četl, no. Karince starší, Kamilka mladší, tato taky viděla. Ona vždycky baví, když vidí to bitcoinové logo a všude mi to potom ukazuje, že to je ten bitcoin. A jo, jako ta starší z toho rozhodně pochopila, jako víceméně o čem bitcoin je. A o čem je inflace. Dneska byl blackout v Praze elektřiny a Karinka se hned ptala, jestli to je kvůli inflaci. Tak jsem říkal, možná jo. Já si pamätám, keď jsme byli v Berlíně na Dabkone, tak ten plagátik, čo ti nakreslila. Že ta ti vítej doma s tými logami těch bitcoinů prostě okolo. Mm-hmm. To je hrozně, hrozně cute. Jo, je to krásné, jak si jako orange pilovat potom ty svoje potomky. To bude, ona bude prvý toxický bitcoin maxi v triedě. No jasně, no, my teďka chceme jí dát telefon k 10. narozeninám a bude tam mít samozřejmě lightning peněženku, nám nice. Jí rovnou vybrat, kolik chce z kapesního v korunách, kolik v lightningu, už jsme se o tom trošku bavili, tak říkala, že asi by brala jednou týdně, jeden týden v lightningu, druhý týden v korunách a takhle, že si jako 50% bude spořit. Jakože DCA from the beginning, prostě. No a manželka se ptala, dobře, a co když budu potřebovat ty koruny? Tak jsem říkal, no tak bude prostě vexlovat v té třídě. Začne prostě orange pilovat, třeba rozdá tady bitcoinový peníze a bude jim prodávat ten bitcoin. Může si tam dát nějakou přirážku třeba, protože to bude bez KYC. Já si vím představit tu Karinku jako toho power usera, prostě toho vexlu. Víš, že největší šiler vexlu široko daleko. Tak, já to možná trošku uvedu, protože už tady pár minut natáčíme. Zkouším trošku nekonvenční začátek. Každopádně je tady se mnou dneska Lea Petrášová, dlouholetá kamarádka. Dělali jsme spolu dokonce i startup. Morsec, který minulý rok jsme tak jako zkoušeli na té české komunitě, DCI aplikace. A ten startup jsme úspěšně exitovali v řádu stovek tisíc satoshi, možná i milionů satoshi. Ještě to není úplně na retirement, ale po hyperbitcoinizaci možná. A kromě toho Lea je taková digitální nomádka, cestuje všude možně po světě a dělali jsme taky spolu ve společnosti Top Monks, softwarový vývoj, všeho možného. A teďka se věnuješ taky Vexlu a Vexl bude jedno z velkých témat, který teď dneska budeme probírat. Děkuji moc, že jsi našla čas. Velmi děkuji za pozvání, já jsem ráda, že nám to konečně vyšlo. Jo. A tak, čemu se pověnujeme? Možná tomu cestování ze začátku. Jsi teda digitální nomádka a globální oportunistka, jako říká Palo Luták, popsala by ses tak? Globálna oportunistka určitě. Digitálna nomádka jsem vlastně tak jakože znudzecnost. Já jsem vždy cestovala hodně, ale předtím to bylo trochu jinak. Předtím jsem většinou bola nejaké dlhšie časové obdobie v Prahe. Mm-hmm. A potom som si dala treba z mesiac a pol nejakú pauzu, kedy som proste aktivne cestovala a pracovala iba trochu málo. No a vlastne ono sa to zmenilo minulý rok počas korony.
Mne, teda, aby som uviedla, mne, akože mne lockdowny nejako extra nevadili. Ja som si to užívala. Ja som vlastne nikdy nemala tak produktívny čas ako počas tých lockdownov. Naozaj som z toho bola nadšená. Ale vlastne, akože si nemusela nikam chodiť? To nemusela proste, som nikam chodiť, s nikým sa stretávať. Všetci títo skémery proste umreli postupne. Nikto mi nepísal. Všetci sa báli. Ja som chodila proste sa presúšať do Sudetov a čítala som knižky a vlastne som si to fakt ohromne užívala. Nikde nikto nebol. Bol to super. A každopádne som ale vlastne, keď sa ten lockdown tak extrémne sprísnil a začali pokutovať ľudí na uliciach a podobne, tak vlastne pre mňa to malo úplne klaustrofobický účinok. A vravela som, to vlastne bola taká ako posledná kapka, kedy som si povedala, že ja som stará na to, aby som bola v domácom väzení, akože fuck this. A ja som vlastne, keď sa začali rušiť lety a zavrali sa hranice a tak ďalej, tak ja som si kúpila poslednú nejakú letenku možnú do Barcelony. A už keď som bola v tej Barcelone, tak som vymýšľala, no tak kam teraz, no a vlastne odletela som do Kolumbie a myslela som si originálne, že to bude na nejaké proste 3 týždne, maximálne mesiac. A nakoniec z toho bol skoro pol rok. Pol roku v Kolumbii? Nie, boli to aj iné krajiny. Ja som sa tak akože rôzne presúvala. Bola som aj v Ekvadore a potom som bola v Mexiku. Ale vlastne mi došlo, že som si rapidne zvýšila kvalitu života. Oprostila som sa ešte viac, ako som už bola oprostená od nejakých nálad lokálnych v štáte alebo proste v Čechách, kde som predtým žila. A vlastne som to začala robiť ešte viac. A nemôžem si to vynachváliť. Takže možno už dneska asi sa môžem nazvať nejakým perpetual travelerom. Už tu nie som väčšinu roka teda. A aj keď sa teda rada vraciam, zvlášť v lete, tak vlastne som využila to, na čo som sa dlhé roky predtým pripravovala, a to je to mať ten život nezávislý na nejakých proste náladách spoločnosti napríklad. Takže takže asi takto som skončila pri tomto. No a vlastne s tým súvisí ten globálny oportunizmus. Ja som bola oportunista už predtým, ale využívala som to primárne na úplne najjednoduchší hack na zimnú neproduktivitu, pretože to na mňa vždy malo veľmi ako zlé účinky, že som bola furt taká prispatá, neproduktívna, mala som proste milión zdravotných problémov, vždy mi niečo bolo a skúšala som to hackovať niekoľko rokov, všetkým možným. Raz som dokonca to úplne vytiahla do extrému a vravala som si, tak idem na zimnú dovolenku na Island a vravím si, keď budem v januári na Islande a vrátim sa potom do Čech, tak tá zima v Čechách mi vlastne potom musí prísť akože v pohode a houby vôbec. Tady je tá nejhorší zima, jak máš okolo nuly, je to vlhký. A je to také šedé proste, no, strašne suchý vzduch, to mi robí hrozne zle. A vlastne potom som odišla prvýkrát a vlastne som si vrala, prečo to nerobím vždy. Že proste, ako do tepla, zimne áno, do tepla. Že to je to najjednoduchšie, na čo sa mám nútiť chodiť bežkovať a mať to rada, keď proste bežkovať mi stačí ísť dvakrát a som dobrá. A začala som to robiť tak, že vlastne som začala odchádzať na zimu a toho roku som odišla na hodne dlhšie. Letos. Jo, teda toho ako minulého roku, jo. To bolo prvýkrát. No a ale ty máš kočku, ne, doma? Jako, co děláš, jako, že já mám jako rodinu, děti a tak, a ty jako nemáš až zas tak jako těch závazků tady v Čechách, ale máš kočku, že? Co s ním děláš? Nebo jako soura? Máme ho v středavé starostlivosti s bývalým přátelem. Velmi doporučujem, výborné. Já mám natrénované na prvý rozvod. No ale takže většinou je u mě cez leto. A v zime zase u ňoho. On zase má tendenciu cestovať v lete, takže no, asi takto nejako to riešim. A potom samozrejme uplácam všetkých kamarátov, že no, potrebujem si odskočiť, nepohlídal by si túto múra. No, takže tak. A možná, že by sme aký niekde mohli. No, Jozef, nevrám dvakrát. Nestivuju to, musím to prověřit s manželkou. No, dobře, takže jaký země jako máš nejradši, jakou lokalitu? Takhle tu Latinskou Ameriku? Tam jsem strávila za posledné roky asi najviac času. Je to kvůli tomu, že tam bylo najjednoduchšie odletět, že ta Ázia byla prostě
Buď ako komplikované sa tam dostať, vôbec neboli lety, ktoré boli ako proste všeobecne suspendované, alebo chceli nejaké, pardon, nejaké nezmyselné karantény a tak ďalej. A takže aj keď ako veľmi blízkym je napríklad Blízky východ, alebo tie oblasti okolo Indie, tak vlastne to nebolo možné. Takže ako zase znudecnosť som skončila v tej Južnej a Strednej Amerike. A ako našla som si tam veľmi dobré miesto na život. Ako, nehovorím, že na dlhodobý život. V tom ako obecne v tom regiónu. Ne, ano. Že by si tam mala nejaký byt. Nebo nie. Nie, aj keď akože s tými cenami nehnuteľností tam už ma niekoľkokrát chytal rapel, samozrejme, lebo tu by som si za to nekúpila ani garáž. Ale ja, akože nemám tam žiadnu nehnuteľnosť, je to väčšinou tak, že kadiaľ vietor, kadiaľ pláž, keď som tam. A ako keď príde na obľúbené zeme, tak ja mám obľúbené zeme aj tuto v Európe. Napríklad Bosna je pre mňa jedna taká ako krajina, do ktorej sa veľmi rada vraciam. Celkovo Balkán. Ja ale čím ďalej, tým viacej oceňujem byť ako mimo, ako, ja to tak ako parodicky nazývam, že out of Schengen, ako mimo Schengenu, lebo vlastne iba vypadnem za tú hranicu toho Schengenu do toho takého trochu bordelu a mám pocit, že môžem dýchať. Tu mám taký pocit, že sa tu tam je proste lepí tá Európska únia a vlastne vnímam nejaký taký ako panoptikon efekt na tie spoločnosti a tie spoločnosti proste, ktoré sú mimo tejto ruky, tak je to také, ja si to užívam. Ja. Jako já nemám takovou velkou zkušenost s cestováním, ale co mě třeba teďka tak jako trklo, bylo, že jsem byl v Norsku na tom Oslo Freedom Forum a Norsko není v Evropské unii, že jo. A jako úplně taková drobnost, taková blbost, ale prostě byl jsem tam v obchodu s nějakýma suvenýrama a dostal jsem jako tu nejluxusnější igelitku snad, co jsem viděl za posledních 15 let, protože tady jako za prvý nedostáváš ty igelitky už, za druhý, když dostáš, tak jsou z nějakého recyklovaného bullshitu. Tam to byla prostě krásná, ropná, prostě pevná igelitka, kterou jsem si doma prostě uklidil na nějaký jako dobrý použití, protože a jako takovéhle drobnosti prostě, kterých si, to už se ani neuvědomíš, jako, že jak se ti zhoršuje ta kvalita života, prostě debilní papírový brčka, igelitky, které se jako jsou sice ekologický, že se ti rozložej. Cestou tramvají domů. A takovéhle jako drobnosti, které jako věřím, že když potom jdeš jakoby do toho jako, já nevím, to je nějako bordel, to je prostě taky, je to organičtější prostě. Ano, ale takisto je tam ten efekt toho, že ľudia, aspoň ja to tak vnímam, sú si bližší. Uh-huh. Jednak mám pocit, že sú bližší sami k sebe a potom ako vzájomne. Uh-huh. Že tá spoločnosť je taká bezprostrednejšia. Akože áno, to, čo popisuješ, sú drobnosti, ale vlastne, keď sa ti nazbierajú, tak máš, ja to neviem popísať inak asi ako tým, že mám pocit, že môžem dýchať. Hmm. Podobná věc, rtuťový teploměry, který tady jako už neseženeš, nebo nevím, vím, že před lety to bylo zakázané, nevím teďka, jestli se to třeba nezměnilo, tak jsem prostě vždycky přivezl pár rtuťových teploměrů z Běloruska a jako distribuoval mezi kamarády, protože to je jediné, co funguje. No já jsem byla takto na festivale na Ukrajině a potom jsem na té Ukrajině cestovala minulý september a tam jsem prostě úplně bola nadšená z takých blbostí, že neoznačené tie schody. Proste vieš, že máš schod a nemáš tam to žlto-čierne. Neoznačený unikový východ. Žiaden prezident na stenách. Proste. takéto blbosti. Ja som vlastne, som bola úplne excitovaná z toho. A byla jsi někdy v nějaký jako nebezpečný zemi nebo v nebezpečný jako situaci? Já vím, že jednou si nám psala, to bylo možná v Kolumbii, že jsi buknula nějaký jako Airbnb někde u koka plantáže a že tam prostě okolo byly nějaký slamy, tak to bylo jako docela zajímavý. Tak možná tady o tom nám trošku pověs. Aby som nevyznala nějako negativisticky, tak aby som neskôr možno upresnila, že ono drvivá väčšina situácií, kedy ja som si myslela, že som v nebezpečenstve, tak to bolo, fakt to plynulo z nejakého buď nedorozumenia, alebo toho, že ľudia sa chovali nejako neočakávateľne, ale nie preto, že by ako mi chceli ubližiť, ale preto, že boli treba hlúpi. Hej, že, alebo ako, no, možno nie hlúpi, len ako, nie najchytrejší v širokom okolí. A
Nemyslím si, že treba pristupovať k ľuďom vo všeobecnosti vo svete, takže sa ich by default obávať. Uh-huh. Tomu to neverím. Ale áno, boli situácie, asi by som ich všeobecne rozdelila na dve skupiny. Jedna je tá, kedy to malo nejaké zdravotné dôvody, že som sa o seba bála. A druhá je tá, že som mala nejaké, ako povedzme, obavy o svoju bezpečnosť, ako fyzickú bezpečnosť. Uh-huh. Zrovna to, čo spomínaš, tak to bol exemplárny prípad toho, kedy som tieto dve dokázala spojiť. A co som mala za zdravotní problémy? No, ja som cestovala už celkom dlho v Kolumbii a furt všade proste, to je celkom ako populárna destinácia, zvlášť počas korony bola, furt všade boli tí proste Európania, Američania a tak. A som si vravala, že chcem ísť do nejakej echt Kolumbie, tam, kde proste, kde len tak niekoho, kde ako... Kde pobíhajú Escobarovi hroši. Že tak, akože tam proste len vidíš nejakú true Kolumbiu, vieš, akože nejaký ako... skutočnú vec, vieš, no. Tak som sa tak pozrela na mapu a hovorím si, tuto vyzerá, že je pláž, a bolo to úplne na juhu. Vieš, keď som vravela svojim kolumbijským kamarátom, že kam letím, tak oni zdvíhali obočí, čo tam budeš robiť. A ja som si vravela, lebo to tak je vždy, vieš, to je ako keď niekto povie, že je na východné Slovensko, tak vážne, hej. takže som to ako, povedzme, tak trošku podcenila. Mala som vedieť, že není dobre, už keď som tam pristávala, lebo to letisko bol jeden plot, za ktorým boli naše lietadlo, potom 5 vojenských vrtuľníkov a za plotom bol slam. A vlastne celé to mesto, kde som doletela, tak to bol iba jeden veľký slam. Z polovice, z druhej polovice to bola vojenská základňa. Dobre. Takže na pláž sa nedalo ísť, lebo na pláži bola vojenská základňa. Mm. Ja som totiž, to mňa nenapadlo, že jak je tam vlastne džungla a také ako riečna sieť, takže to bude ako raj pašerákov a podobne. No a bukla som si Airbnbčko, ktoré teda vyzeralo fajn a každopádne bolo uprostred tohto slamu, kde nebola tečúca voda. A čo teda... nebudem zachádzať do detailov. Tam vlastne... Plánovala som tam byť nejaký týždeň a moja úroveň alebo moja tolerancia nekomfortu je... ako je niekde za bizárom, hej. Keď tu je bizár, tak moja úroveň ako tolerancie je niekde ako proste 3 km za tým ešte, ale tuto som vydržala fakt jednu noc. Stala sa mi tam napríklad taká vec, že tam zapršalo, čo všetci jasali, ja som nejasala, lebo sa vyrojili proste nejaké hmyzy, ktoré ma tam doštípali, ale aj takým spôsobom, že ja som mala pocit, že ma niekto zapálil proste. Že mi horela koža, asi tak toto nedávam. No a potom... Tak, ale to akože to nejako ako tak prešlo, že som sa tam namastila nejakou tou lokálnou masťou a za 3 dni som bola akože celkom dobrá. Ale to je presne exemplárny prípad toho, že čo sa stane, keď strávim veľa času sama so sebou. Ja som si vravela, že akože keď tam chodia pašeráci, určite sú tam nejaké cestičky, ako sa dá dostať do Ekvádoru. Takže toto som si hneď išla otestovať a skončilo to tak, že som mala otras mozgu. A s týmto otrasom mozgu... Ty si vlezla do Ekvádoru, skutečne. Áno. Jako tady asi... Môžeš říct cokoliv, myslím si, že tady na to zbrúpoká. Nebudem to dávať akože ako best practice, ani to nebudem doporučovať. Proste si prekročila hranice medzi Kolumbií a Ekvádorem jako neoficiálne. Tam si šla na nejakú party, že jo, v tom Ekvádoru. Ja jenom jako, jak ja si sa... přišla k tomu otřesu mozku, mě zajímá. Ja som dúfala, že zrovna na toto sa neopýtaš. No, k otrasu mozgu som prišla tak, keď to skrátim, že som veľmi nešťastne odpadla. A odpadla som do fontány, ktorej bol proste nejaký betónový podstavec. Ja som si udrela hlavu. No a problém bol, že som nemohla ísť, alebo nechcela som ísť do... nemocnice v Ekvádore. No jasne, seš nelegálne proste, takže proste nejdeš v Ekvádoru tam... a máš tam otřes mozku a teďka co s tým? Áno, takže som sa musela vrátiť, no a počas toho návratu v tých 45 stupňoch proste tam, tak ma tam presne zastavila nejaká táto milícia lokálna v tej džungli. A to bolo, to je to, ako som presne dokázala spojiť to nebezpečenstvo s... zdravotné a aj fyzické, že proste ty ako, už sa vidíš iba v tej nemocnici, už cestuješ 14 hodín, lebo zase musíš ísť cez tú džunglu, nemôžeš oficiálnym prechodom.
Takže už cestuješ 14 hodín. Vieš, že ešte ďalších 6 budeš minimálne k tej nemocnici. K nejakej slušnej. A teraz tam proste nejakému lolovi so samopalom vysvetľuješ, prečo sa tam presúšaš po džungli. Ale tak to bolo ako... Vravím, nedoporučujem, urobila som aj múdrejšie veci v živote. Tak to je taký ako prípad. A všechno dobře dopadlo nakonec. Všetko dobre dopadlo. Ale říkala si, že ta nemocnice byla dost luxusní, ne? Potom v Kolumbii. Ja som nakoniec išla do nemocnice v Medežine. A teda nemôžem sa tomu nachváliť. To akože také prístroje, aké tam mali, ako ja som mala CT-čko hlavy niekoľkokrát, ale ako nikdy nie v takomto prostredí ako v tej Kolumbii. No. Takže fakt celkovo ten servis v tej nemocnici bol neporovnateľný s čímkoľvek, čo som videla tu. A to hovorím aj o privátnom sektore. Hmm. A jak to máš se zdravotním pojištěním? Máš taky něco jako Palulu Pták, nějakou tu mezinárodní, anebo pořád jedeš na to evropský? Keď toto právě teraz ruším. Rušíš si to, to máš český nebo slovenský? České. To teraz ruším. A akože väčšinou vždy používám súkromného poskytovateľa, keď takto cestujem, mám s tým veľmi dobré skúsenosti a osobně používám teda AXU. Uh-huh. Ale keď príde na to súkromné zdravotné poistenie, tak vlastne tam ako na globálnom trhu je krásne to, že tam je globálny trh. A vlastne keď si vyklikáš, čo potrebuješ a ako to potrebuješ, tak dostaneš niekoľko proste ponúk a vyberieš si určite, akože každý si vyberie. Takže v tom Medellínu, jako já bych to vyslovil, nebo Medellín teda. To je tak v té nemocnici tam jsi to měla jako na pojištění, nějaký cestovní pojištění. Ano. A tam to bylo dokonce tak, že já jsem se fakt musela iba dostavit. To bylo jediné. Dokonce za mě, jakože funguje to v praxi, takže ty můžeš, ale nemusíš zavolat. Pověš, že jdem do nemocnice, oni ti povedia, kam máš ísť, ale můžeš do jakékoliv chceš. A Oni ma teraz poslali do tejto, ktorú mali ako zmluvnú a dokonca na mňa poslali na zálohu. Takže ja som tam prišla, vyšetrili ma, podpísala som papier a odišla som. Ešte mi zaplatili aj taxík z budovy A do budovy B. Takže som s tým nemala vôbec nič. Teraz som bola hospitalizovaná v Guatemale pred 3 mesiacmi a to bolo zase naopak, že som zavolala ženu do nemocnice. Teda respektíve to som išla na nejakú privátnu kliniku, ktorú som si tam našla. A zaplatila som to v keši a teraz to nárokujem spätne. Dobre. No, co další zajímavý situace? Vím, že v Izraeli na tebe nějak mířili samopalem, že jo? Tak prostě musíme to trošku jako oživit. Alright. Veľmi som sa bála o seba, trebárs v Indii. Keď som sa otrávila, to som myslela, že naspäť do Prahy to ani neotočím už. To som sa fakt u sebe bála. A víš, čím ses tam otrávila? Tako nikdy... Ja som myslela, že si měla tú žlutenku tam. To som mala ešte predtým. Ja som si teda myslela, že... Ja som si myslela, že mám žltačku. Takže ja som volala z tej Indie, som volala proste to, že prilietam a že chcem test okamžite a že proste so mnou je zle. A oni mi urobili testy a vravili, no, vy ste žltenku už prekonala. A ja že... OK. Doteraz nevedia, čo mi bolo, ale schudla som asi 12 kg proste za 2 týždne. No to bolo hrozné. A on ťažko povedať, či to bolo vôbec v Indii alebo v Bangladeši. Ako nikto na to neprišiel. Nič mi tu nezistili. Že vy ste zdravá a ste taká pekne opálená. A no. Takže v Indii ses nejak otrávila, jo? Asi som podcenila nejaké ovocie alebo podobne. Ťažko povedať. Fakt ťažko povedať. Tam, akože tam je 1,3 miliardy ľudí. Nikdy nevieš, kto ťa tam okýcha alebo proste čo zješ. Takže to bude asi... A vtedy som sa fakt bála, lebo ja som nemohla ani len vodu vypiť. Ja už som bola celá popraskaná a dehydrovaná a fakt mi bolo ultra špatne. Hodne som sa bála, keď som prekračovala hranice... Mám nejaký taký pattern z tých hraníc, nejaký bizar. Keď som išla z Iraku, tak mi prišlo ako dobrý nápad ísť po zemi. Vlastne som si dala taký detour. Išla som do Iránu a ja som si našla na mape, že môj cieľ bol dostať sa do Turecka. A našla som si na mape, že uprostred Arménska je exkláva Azerbajdžanu, ktorá sa volá Nachčivan.
že majú asi 4 km hranic proste s Tureckom, tak si vravím, no to je presne ako pre mňa, že uvidím proste aj kus Azerbajdžanu, ono to je také ako celkom vtipné, lebo je to úplne separé od Azerbajdžanu, mm-hmm. sú tam dotované ceny, ja. Takže ja som, teda, akože 20 eur som tam platila za štvorhviezdičkový hotel, som tam bola jak kráľovna, mm-hmm. no bolo, no a vlastne som prekračovala tú hranicu a už som bola, zobrala som si vlastne autobus z toho Nahčivanu do niekde do východného Turecka. A pozerala som sa mapu, vravím si 2 hodiny plus, ako 2 hodiny cesta, plus proste nejaká hodinka na hraniciach, ako Azerbajdžan, Turecko a potom proste som, ja som vlastne plánovala originál ísť cez celé Turecko a potom cez Balkán domov. No, kde nič tu nič, ja som prišla na tú hranicu, oni si pozreli môj pás, kde videli pečiatku nejakej kurskej regionálnej vlády. Povedali si, že no tak toto nie. Povedali mi, že som terorista. Tam ma posadili proste na lavičku a nechali ma tam sedieť 6 hodín. Ale to som sa teda akože nebála tých Turkov, ktorí ma tam držali, tam som sa zbála tých 52 Azerov, ktorí tam proste neboráci museli... Spolucestujúci z toho autobusu. Oni takto proste na mňa 3 hodiny, že... Ako, vážne? Oni išli na ranný trh proste do Turecka. No, nikto a kvôli tobie proste sa zastavil celý autobus na no nakoniec, oni keď sa sťažovali, tak ako autobus vypravili a mňa tam nechali, tak to som zase ja sa sťažovala. No a ako po 6 hodinách, čo som tam... vyobzerala ten Ararat z každej strany, tak, tak po 6 hodinách vlastne akože nemajú mi čo. Prehľadali ma, nič našli, tak museli ma pustiť. No, nejakého neboráka tam stopli, že ma musí odviesť, tak ma odviezol niekde a potom už som išla zase po svojom a to bol posledný krát, čo som bola v Turecku. Ale dostala si do Turecka, nebo ťa vrátili? Do Turecka som sa dostala. A mám sa ďala, akože musím povedať, že mám aj pekné zážitky. Že jak som sa ďala tam tých 6 hodín, tak stretávaš celú plejadu ľudí a sedela som tam chvíľku s takým jedným hrozne tlustým Turkom. S tými takými ako fúzami, on tam sedel a vedel po rusky a po nemecky trochu, tak sme sa tak ako nejako rozprávali. Som mu vravela, že teda som z Prahy a on bol výborný, vravel, že Praha, že to má krásne centrum, že na to veľmi rád spomína. A ja vravím, že čo robil v Prahe, sa ho pýtam. A on, že bol v tanku v 68. OK. Akorát spomína, a spomína. Tak, tak to bolo celkom no, vtipné. Bol veľmi milý, furt mi dával cigarety. No. A potom samozrejme, akože, ako vravím, to boli ako nedorozumenie, napríklad to s tým Izraelom, to som zaspala v autobuse, ktorý proste oni museli, všetci Palestinci z neho vyšli a ja som tam spala, no, lebo som bola unavená, no, tak som si lala, som spala. Tak... tomu 17-ročnému pánovi, ktorý na autobus išiel prehľadať na checkpointe, tak prišlo ako dobrý nápad proste do mňa drgnúť a potom máme, že to je dobré prebudenie. Aha. Tak som skoro zinfarktovala. No, tak akože také, do takýchto situácií sa dostaneš, ktoré akože, no, oni sú asi nebezpečné, objektívne. Subjektívne proste je to nejaká, ako vravím, buď nedorozumenie, alebo to, že niekto je fakt ako očividne hlúpy. Alebo proste nejak paranoidný, alebo podobne. Mhm, jasne. Jo, ale inak, ako tak vždycky si se ze všeho dostala. Áno, áno, áno. Ja mám takú... Nepřestaneš kvôli tomu cestovať? Nie, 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 je to taká dobrá životná stratégia. Veľmi doporučujem dáma v nesnázich. Takže a to mi pomohlo napríklad aj s tou miliciou v Kolumbii. Ja si vravím, že ty ho tak nebudeš ma tu držať, ako ja ti budem rozprávať históriu môjho otca forever. Tak som to vlastne uhrala, takže mu vravím, joj, ja som, tu som sa išla prejsť. Potom som, neviem, ako prekročila rieku zrazu a ja sa tu iba prechádzam a neviem, kadiaľ naspäť. Ja fakt neviem, ale ty by si mohol pomôcť. Takže... A to fungovalo. A to fungovalo, aký bol rád, Bože, ak ma odviedol. No a tak som vedela, že to je proste nejaký 20-ročný, 30-ročný typek, že bude rád, že je rád. Jo, jo. Super. No, a jak to funguje jako s prací? Ty, když takhle někde seš, jako přes zimu, někde v Latinské Americe třeba, tak máš tam jako časový posun, nemusíš mít úplně stabilní internetové připojení, ten pracovní komfort tam možná není tak velký. Jako, pracuje se ti dobře takhle, jako když takhle cestuješ? Ne. Není to super. Akože já neodcházím nikdy, keď vím, že tu mám veľa povinností, takže se na to připravujem už dopredu. Jo.
pripravujem vlastne celkovo, si organizujem tú prácu tak, aby nebolo potrebné, aby som bola prítomná. Čo teda ako väčšina pracovných vecí, tak to mám organizované ako dlhodobo, ale potom sú niektoré veci, ktoré proste napríklad musíš, ja neviem, podpísať. Alebo... No jasne, občas proste fyzicky musíš byť. Áno, áno. Takže toto všetko sa snažím urobiť ešte predtým, aby som potom nehľadala na poslednú chvíľu letenku, aby som to do piatku, do 12. stihla do Prahy. A aby som mala nejaký kľud. Takisto si málo kedy sa stane, že pracujem ako full time. Väčšinou to je tak, zvlášť keď ideš do tej Latinskej Ameriky, mne teda ako nejak zvlášť nevyhovuje byť ranné vtáča. To asi už vieš po tých rokoch, čo sa poznáme. A tam proste sa do toho musíš donútiť. Lebo pracuješ so 6, 7, niekedy 8 hodinovým časovým posunom. Takže, a ja sa snažím tú prácu si organizovať tak, aby to neovplyvňovalo, aby som nemusela vstávať o 3 ráno a aby to neovplyvňovalo mojich kolegov v Prahe. A ani ten projekt, na ktorom pracujem, ale zase na druhej strane, takto. Ja sa na to pozerám tak, že tento určitý diskomfort je nejaká daň za to, že pracujem väčšinou z oveľa lepšieho prostredia, ako by bolo tuto v Prahe. A aj keď sa to snažím organizovať, tak áno, niekedy to je veľmi nepríjemné. Napríklad proste ako stalo sa, že som dávala prezentáciu 3:30 ráno, hej. A nikoho to nezaujímalo. No a potom, áno, keď vlastne poviem, že som niekde na Karibských ostrovoch, tak človek si predstaví, jak tam ležím niekde v hojdacej sieti s notebookom a piňa koládu. V praxi to vyzerá tak, že behaš o 7 ráno proste po nejakej dedine na konci sveta a hľadaš niekoho proste, kto má internet. Alebo nejakú kaviareň otvorenú, niekoho dať urobiť tú kávu. Jasne. To sedíš niekde, kde aspoň prefukuje vietor. Nechceš sedieť v klíme, lebo oni sú tam nenormálni. Oni tam majú proste vonku 35 a vnútri 12. Takže hľadáš niekde, kde prefukuje vietor, nehorí počítač, kde je stabilné pripojenie. A vrajme, akože snažíš si to plánovať, ale to prostredie je proste viacej nepredvídateľné. Ako stalo sa mi napríklad to, že som mala koli a prišla burka a nebola ani elektrina, ani signál, ani nič nebolo a mohla som sedieť proste a nič som nezmohla. To sa tuto tak často nedieje, podľa mňa, aj keď dneska zrovna. Dneska sme si užili blackoutu. No. Takže to je hodne nepríjemné. A potom akože snažíš sa, keď cestuješ, tak sa snažíš proste, alebo ja sa snažím nájsť si miesto, kde je stôl a stolička. Nakoniec proste... Musíš stočiť. Nakoniec si to aj bukneš a máš buď iba stôl, alebo iba stoličku, alebo nič. A málo kedy obidve. Takže nie je to úplne optimálne. Ale má to aj výhody. Že vlastne väčšinou tuto okolo 11, tam väčšinou okolo 11, 12 zavriem počítač. A potom mám ten deň na to, aby som si ho nejakým spôsobom užívala. Potom sa tam zotmie o 6:30 alebo podobne. A už nechceš byť moc na ulici po zotmení, tak, tak zase môžem dorobiť niečo. Ako nájdeš si tam nejaký rytmus, ale ako keď má niekto rád svoje pohodlie a svoj kľud a to, že vie predvídať, ako bude každý jeho deň vyzerať, tak to možno pre neho úplne nie je. Pre mňa je to super, lebo meniť prostredie je pre mňa stimulujúce. Ja si myslím, že, akože, že to môže byť veľmi napomocné pre všetkých ľudí. Ja som vlastne najkreatívnejšia práve keď sa okolo mňa mení to prostredie, keď som vystavená novým vplyvom. A to sa potom prejavia na tej produktivite. Len si to treba vedieť, potom zorganizovať trošku, ako sa to povie, channelovať, vieš, ako je channel. Jo, má to svoje trade-offy, no, v tom pohodlí a nepředvídatelnosti. No. Zajímavý. Máš nějaký jako lifehacky na takovýhle jako práce někde v zahraničí? Vždy nejlepší SIM karta s nejlepším internetem, s nejlepším pokrytím a fakt robím research predtým, než někam vyrazím. Někdy jich máme viacero prostě. Vždy nespoliehať sa na Wi-Fi. Lebo ti povedia, že majú Wi-Fi, lebo im to stačí proste tie 3 megabity za sekundu, im stačia na ten ich WhatsApp, ale ty už s tým nič neurobíš, takže vždy najlepšia SIM karta.
Ako ja na tú moju prácu moc nepotrebujem. Ja, pre mňa je najdôležitejšie ten internet a to, aby fakt tam prefukoval vietor, aby mi nezhoril ten hliník. Jo. Ale premyšľam, jo, mať vždy dostatok kešu. To sú proste... Místního nebo doloru? Obidve, ale cash is the king. Ja mám väčšinou obidva. A ono, čiže ten dolárový cash potom v týchto krajinách funguje ako prípustka, vstupenka, vodičský preukaz a podobne. Takže, takže to je, to má tak ako má hodne funkcií. Karty napríklad, ja to, no to vlastne by ťa mohlo zaujímať, že vlastne tam je celkovo ako problém s kartami celkom často v tých takých viacej remote oblastiach. A to je to, že ja keď cestujem, tak ja ako neostávam v hlavnom meste alebo podobne. Chcem vidieť tej, čo najväčšiu variabilitu tej krajiny. No a potom zistíš, že keď vidíš vonku z toho mesta, tak vlastne tá infraštruktúra nie je takto dobrá ani v krajinách, ktoré tvrdia, že sú najrozvinutejšie z regiónu. No a napríklad tradične v Strednej Amerike to, ako som dobíjala telefón, jediný spôsob, ktorý fungoval, bol bitrefill. Nejako inak. Ako, som, ako dobíjanie SIM karty. To bola jediná spoľahlivá služba. No, a... To je dobrý. Takže... Tam môžeš aj Lightningem platiť taký, že? Áno, áno, áno. Takže to bola, to je taký ako dobrý hack. Ten bitrefill vyrieši naozaj veľmi veľa. Má tam veľmi dobrú sieť takýchto rôznych služieb. A... No to je ešte možno celkom zaujímavé, keď nemáš Visa kartu a potrebuješ, že napríklad nejaký ich lokálny e-shop berie iba Visu, tak v Miami som sa zoznámila s typkom z projektu CoinDebit.io a to je vlastne elektronický peer-to-peer digitálny cash. A je to vlastne Visa karta, môžeš mať fyzickú alebo virtuálnu, bez akéhokoľvek KYC ju dobiješ a môžeš ňu platiť. Treba si ňu dobieš aj Revolut. Poradne. Coindebit.com teda. IO. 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 Veľmi doporučujem. A majú strašne úžasné simple UX. No, neposielala by som tam ako 3000 eur, lebo momentálne to majú urobené, takže musíš im veriť ako sprostredkovateľovi. A, ale vlastne môžeš mať okamžite dobitú Visa kartu. Takže... No to se dostáváme právě k další oblasti, co jsem se chtěl zeptat, jak moc ti pomáhá Bitcoin při tady tom cestování, ať už tím, že ho jako skutečně používáš jako na platby, že máš nějakou rezervu třeba a potom, že se třeba setkáváš s místníma bitcoinerama, jestli takhle se dá jakoby trošku proniknout do té místní komunity. Čo je místní Bitcoin komunita? Akože nech mi jako Bitcoin meetup, nějaký no, hackerspace. Nech mi, jakože... Ešte som nebola v prostredí, kde by toto vzniklo organicky. Vždy to bol niekto, kto to niekde doviezol. Jo. A potom tam ako niekoho onboardoval. Bohužiaľ, vo väčšine prípadov to bolo tak, že napríklad na Kostarike som bola v niečom, čo sa nazýva Bitcoin Jungle. A teraz sa rozprávaš tým merchantom v tej hipsterskej kaviarni a vlastne má tam custodial voletu nejakú, ktorú je tam niekto ako proste našiloval. Vraví, aj tak s tým nikto neplatí, ale Richard raz, keď príde, tak proste s tým ako zaplatí sem tam. Ja vlastne neviem, čo to je, na čo to je dobré, že je to také ako na pol cesty. Dobre, že tí ľudia sú tomu vystavení a že sa o to môžu asi zaujímať nejakým spôsobom, minimálne pýtať a tak ďalej. Ale pre mňa viac hodnotné boli tie stretnutia, kde ten Bitcoin vlastne vyplával na povrch nejako ako prirodzene, že to je zaujímavé pozorovať, že v týchto som to zvaze socialistických republik, socialistických inflačných republik v Južnej Amerike napríklad, tak tí ľudia prirodzene inklinujú k doláru, ale napríklad ako keď im ho začnú habáť alebo ho nejako inak regulujú, tak vlastne pre nich, keď im poviem, čo im môže dať Bitcoin, tak oni sú nature, oni tomu hneď rozumejú. To je pre mňa fascinujúce. Stalo sa mi, že som takto platila za ubytovanie alebo som raz som, to, ja som pomáhala jednému typkovi, to bol dokonca US Navy SEAL, ktorý mal taký režim, že on pol roka pracoval a pol roka bol, ako cestoval, že mal voľno. A to bolo vlastne také ako zaujímavé stretnutie, lebo ja som ho stretla dosť takého pochudnutého a ako proste random typka, ktorý stojí v rohu a ponúka mi drogy.
v Ekvádore a ja, že a ono je to netradičné, lebo on bol vlastne Američan. A oni tam väčšinou tie druhy konzumujú, nepredávajú. Mm-hmm. Takže som sa s ním dala do reči, že mi to bolo ako že to bolo pre mňa zaujímavé. On vravel, že je tu, že je v tom Ekvádore zaseknutý. A ten problém bol taký, že on tam bol na dovolenke počas tých 6 mesiacov, kedy nepracoval. A urobil nejakú transakciu zo svojho účtu do Ekvádoru. Okamžite ako z amerického dolarového účtu. Áno. Mm-hmm. Okamžite mu to zmrazili a a vlastne nevie sa dostať k svojim prostriedkom. Nemá peniaze ani na letenku, proste, aby si ju kúpil a išiel to domov vybaviť. Uh-huh. Takže tam bol ako stak a vrahal, že odkazne na to predávať drogy v Ekvádore. No a to bolo, tak jemu som pomáhala rozchádzať pay server, BTC pay server. Uh-huh. Tak som mohla, on si tam postavil nejaký taký ako hotel alebo hostel, tak tam som proste potom u neho prespávala. A on bol tiež, on bol nature, on v živote o Bitcoine predtým nepočul. Ja som mu vravila, no to by som mohol takto vyriešiť proste, no, že tak ako, že proste Bitcoin, a on, že jak to môžem proste príjmať, povedz mi, okamžite, ja si môžem byť vlastnou bankou. A keď povedal toto, že ja môžem be your, že I can be my own bank, tak úplne si vravím, že ty si fakt jak memečko. Vieš, že to bolo, vlastne tí ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom takto ako odstavený od tých peňazí, ktoré my máme tendenciu považovať za automatické, jo. Tak ten Bitcoin príde hrozne ako prirodzený. Je to intuitívne pre ne, no, potom. Dobrý, tak třeba už sa z toho Ekvádoru dostal, no. No, nie, ako nepýtala som si kontakt, ako vravila som si, že kontaktovať sa s dealerom, americkým dealerom v Ekvádore nie je úplne najlepšie rozhodnutie. Jak ti pomáha třeba Trezor? Jako, vozíš sebou Trezor? Vozíš sebou seed? Jak tohle děláš? To mě zajímá. Safe deposit a passphrase. Takže jako v bance máš safe deposit box? Tam máš súkromný poskytovateľ, není to v banke, ale áno. A mám potom jednu peňaženku, kde mám proste, že ten seed mám v password manažery, že keby bolo proste najhoršie, ale nedala by som tam všetky, nie je to úplne najlepší best practice ever, ale ja mám pamäť asi ako chobotnica, ja si to nezapamätám 12 slov. A proste bohužiaľ. A ako nenašla som lepšie riešenie, ako toto riešiť, keby bolo najhoršie pri tom cestovaní. A vozíš sebou teda Trezor? Nie. To nevozíš sebou? Nie. Ako mám nejaký hot wallet. Akorát, že by si mohla udiať ako recovery ty svoji cold storage peněženky. Keby bylo zle. Password manager, jo. No. Mhm. Dobře. A jakože v rájemně je to úplně nejlepší řešení v historii řešení, ale nepřišla jsem na to, jako to robit lepšie. Jako mám, v rájem, jakože ty prostředky mám rozdělené, mám nějakou hot walletu, kde mám prostě nějaké peníze na operations, keby bylo třeba. A keby bylo naozaj velmi zle, tak vlastne mám ďalšie funds, ktoré môžem ďalšie prostriedky, ktoré môžem recovernúť. Jo. A Shamira nepoužívaš, že jo? Máš single seed s passphrase. Nepoužívam Shamira pre svoje prostriedky. Uh-huh. Dobře. Jo. Že to je, nedělal jsem jako reklamní vsuvku. Ale můžeš. Ale jako souvisí to hodně s tím tématem. No. Že mně přijde, že právě Shamira jako řeší spoustu tady těch starostí, no, protože pak jako můžeš sebou vozit ty šéry, když máš třeba 3 z 5, tak 2 sebou vozíš, třetí budeš mít někde třeba v cloudu, nebo prostě u nějakého důvěryhodného známého, který by tě případně jako poslal. Když ti to někdo ukradne, tak si nepřišla prostě o ten seed, protože máš pořád jakoby dostatek dalších šérů. A passphrase, budeš mít pořád zabezpečený přes passphrase. No. To je asi... No, asi je to celkom dobré riešenie. Tak to, ako to popisuješ, keď to máš ako 3 z 5 trebárs a mať 2 zo sebou, teoreticky. Tam je teda otázka, a na to som našiel ešte dobrú odpoveď. Když jdeš přes security a dělají ti prostě rentgen, tak jestli oni uchovávají třeba ty záznamy a jestli je čitelná, co je čitelný vlastně, jako jestli dokážou přečíst prostě, když ti projede přes security papír se sídem nebo plechová destička se sídem, tak jestli oni jakoby to na tom rentgenu mají možnost přečíst a jestli uchovávají záznamy. Já si myslím, že hodně závisí od, to je velmi dobrý point, zajímavý point. A teraz budem... Protože pak bych jako se bál toho vozit sebou jako klasický seed.
Minimálně ho mít zabezpečený v passphrase. Shamir to trošku řeší, protože když s sebou nemáš jako všechny ty shary, tak je to pořád k ničemu. Ale je to zajímavá otázka. No. Já si myslím, že závisí aj od skeneru. Závisí asi. Akože keby to mali v Amsterdame na Schiphole, tak by ma to vôbec neprekvapilo. Tam už teraz ani nemusíš vyberať ani tekutiny, ani počítač, že ten skener je tak pokročilý, že vlastne toto vôbec neriešia, iba hodíš batoh a je to vlastne 3D skener, takže verím tomu, že s tým surveillance, ktoré nám toto nakladá Európska únia, tak toto bude iba horšie. Uh-huh. Takže to je vlastne dobrý point. Tak vlastne toto ma nikdy nenapadlo, lebo ako, čo sa týka takýchto, ako papier by som so sebou nenosila proste. Uh-huh. Takže... Jako papier si môžeš... schovat do boty a tak, a tam jako tě asi nevoskenujou. A ne, zase jako někde na letištích si sundáváš boty a bylo by to podezřené. Už vidím, jak tam někde vyhodím. Si, ne, jak si vyzujem boty a vytratím někde sít. Myslím, to by bylo hodně drahá letenka. Právě podle mě jako spoustu z těch problémů řeší ten Shamir, kde prostě si můžeš dovolit jako něco ztratit. Je to zajímavé, je to zajímavé řešení vlastně. Mm. No. Ja som to tak overthinkovala, až ma vlastne to najviac očividná vec nenapadla. No, ja práve teďka ako chci tady to víc ako v Trezoru komunikovať, proste Shamir a všechny ako možný use casey, jak ti môže pomôcť, jak sa chovať k tým jednotlivým shareům. Nejde tam potom až zase tak o ten materiál, ako na ktorým je ten share, ako hodne se řeší proste ty plechové destičky a jak veľký požár to vydrží, jestli to je odolný vůči vodě a tak. A u toho Shamira ako si môžeš podľa mňa dovolit mít to opravdu ako na nějakém papírku, protože počítáš s tím, že pár jich prostě můžeš ztratit. No. Takže a jenom jako možná zmíním, Shamira si prostě posluchači můžou nastavit přes model T, přes tady ten model s tím dotykovým displejem, jednička to neumí. Je to prostě jenom záležitost jako toho pokročilejšího modelu T a na trezor.io a na našem blogu jako popisujeme, jak funguje ten Shamira. Tak to je jenom vstupka. Ale myslím si, že to právě docela dost souvisí jako s tím přemýšlením o tom, když seš jako ta globální oportunistka, tak jak vlastně si prostě zabezpečit ten Bitcoin. No. A to, co děláš ty, že to máš v nějakém password manažeru a pak máš passphrase, kterou máš asi uchovanou někde jinde, to je asi jako docela funkční zatím, ale teďka si představ, že Bitcoin stojí $1,000,000 a že ty takhle máš zabezpečeno 30x vyšší hodnotu. A to už bys byla z toho asi nervózní trošku. Jozef, já jsem z toho nervózna je teraz. Hej, to tak není, že by som to povedala, jako jsem hovorila, ale já to nepovažujem za dobré řešení. Keď vlastně máš taký, ten můj životní styl je prostě taky jako povedzme trochu netradičný, hej, že prostě veľa věcí musíš robiť netradičně. Tak ako niektorí ľudia zalievajú kvety, tak ja tak pravidelne robím zálohy, a tak ďalej, že proste... To je zásadní, to je podľa mňa velice dôležitý uvedomiť si, že záloha sídu a nejaké jako čekování, jestli to všechno funguje, je kontinuální proces. Jakože nastaviť si trezor, niekam si šoupnout ten jako single seed, nemít třeba žádný passphrase a počítať s tím, že za 10 let to tam zase najdu, je... Velice gamblerský. Jo. Takže čekovat ty seedy a přemýšlet nad tím, jestli nepřejít na ten Shamir, jestli si nenastavit passphrase, kam si poznamenat tu passphrase, jestli třeba si nenapsat nějaký dokument pro pozůstalý, kdyby se ti něco stalo, toto aby to mohli obnovit. Máš to? Takže vzhledem na to, vzhledem na tu moju, na moje cestovatelské preferencie, jako... Mám to nějak vyřešené. To k tomu patří, no. No to je dobře tady to slyšet, ale myslím si, že seš jako ve velký menšině, nebo malý menšině. No, ano. Ale potěšilo, já jsem byla na Bitcoin Pizza Day, teraz v Prahe, a že jsem nad tím přemýšlela už jako viacej. A byla tam Daniela... Borzony. Je to Bitcoin Core vývářka, že jo, si tam je mladá holka. Jako ona vyzerala, že si odbehla zo strednej školy, prosím, pani Čolka, nebudem naspäť, iba dám rýchlo prednášku. Bola výborná a hovorila o tom, ako sa vlastne, ako môžeš, vlastne použiješ skriptovací jazyk na to, aby si nastavil skript, že povieš,
povieš v tom jazyku, rôzne, môžem tam nastaviť rôzne parametre, ale poď ty vlastne povieš, o toľko to blokov chcem, aby sa previedla táto transakcia, keď ju nepotvrdím, keď nepoviem inak, hej? Keď, uh-huh. aby som to veľmi zjednodušila, aby som nešla. A vlastne to môže byť zaujímavé riešenie vlastne. Deadman switch. Áno, kill switch. Nie, Deadman switch. Kill switch je niečo iné. Když to přestaneš jako maintainovať, tak sa provede tá akce. Áno. Aha, to je zaujímavé. No, veľmi, veľmi doporučujem si toto pozrieť. Má k tomu aj nejaký projekt verejný, takže a myslím, že ako keď niekto, halo, business plan, keď na toto niekto urobí ako dobré užívateľské rozhranie, tak za to budú ľudia radi aj platiť. A je to non-custodial. Takže... Jasne. To s, a je to možný s tým aktuálnym bitcoinovým stackem? Nepotřebuje to nejaký vyšší taproot? Nie. Dobrý, tak ja sa podívam, jestli sú z toho záznamy, že bych nalinkoval prípadne tady tú přednášku. A ja myslím, že toto bolo v inštitúte kryptoanarchie. Že tam nebol záznam. Že tam asi záznam nebol. Ale ja si myslím, že to spomínala minimálne na Twitteri alebo podobne. Pohledám. No. Najdu, nalinkuju. Akože, počkaj, on používa taproot. Tak je to možný, jako taproot už máme, v Trezoru taky si můžeš vygenerovat taproot adresu, takže jako nějaký taproot už máme, takže... Prostě, jako nič tomu nestojí v cestě, nie je to, že by si potřeboval, že keď budeme mať toto, no, tak potom budeme moct robit to. Není to jako BIP 119. Ne. OK. Jo. Paraguay. Ty nejsi úplně příznivce Paraguay, že jo? Měl jsem debatu s Palem a to jako mě tak Paraguay pilnul, jako že tam mají ty nejlepší, nejlevnější stejky na světě a že to tam je jako takový jako velice příjemný, civilizovaný. Nemají moře teda, v řece mají piráně. Co ty si myslíš o Paraguaji? Která země jako podle tebe by byla jako dobrá na to prostě se tam třeba jako usadit, kdyby to tady šlo opravdu jako opravdu od 10 k 5? Ja by som sa vyhla generalizovaniu, pretože to není tak, že ja neznášam Paraguaj, ja to vždy hovorím, že akurát, že Paraguaj nie je proste miesto na život pre mňa. Ja hľadám variabilitu krajiny a určite priamy prístup k moru. Nemusí to byť v tom mieste, kde žijem, ale proste v rozumnej časovej dobe. A 45 stupňov proste, keby som mala mať iba 3 dní za týždeň, tak umrem. Takže hľadám dobré počasie, ktoré je privetivé a dlhodobo pre mňa proste neohrozujúce moje fyzické a psychické zdravie. A takisto potrebujem na život určitú kultúru, určité kultúrne vyžitie. Ja, ako aj, toto je napríklad ako moja špecifická vec, hej, že keď sa pozriem na posledné moje 2 týždne, tak som bola na 2 výstavách, troch, na 7 koncertoch. A vlastne je to pre mňa niečo tak prirodzené a tak potrebné mať túto určitú intelektuálnu stimuláciu, že proste pre mňa by som v Paraguaji proste zvedla. Ono, ja som si to teraz prakticky otestovala v tej Strednej Amerike a možno posluchačom teda doplním, že túto zimu som strávila tým, že som cestovala po krajinách Strednej Ameriky od Panamy až po Mexiko. A ono teoreticky sú to dobré miesta na život, ktoré sú mimo nejaké Kostariky, to je pff. Ale... Kostarika, ne? Nie, to tiež není pre mňa. Pre rôzne dôvody, ale vlastne vo všeobecnosti na všetky tieto krajiny platí to, že máš tam kľudný spôsob života, sú relatívne levné, keď zarábaš európske peniaze. Aj pozor. Tak sú levné. Keď prežiješ ten časový posun, tak proste väčšina z tých krajín má slušnú infraštruktúru minimálne v mestách. Majú nádhernú prírodu, majú prístup k moru. Ale proste by som tam, ja som sa nevedela dočkať do Mexika, aby som mohla ísť na koncert a do divadla. Proste. Ako ja nie som, ja potrebujem určitú, no ako vravím, intelektuálnu stimuláciu na to, aby som mohla povedať, že žijem proste spokojný život a tomuto sa mi tam nedostávalo. Bolo to vzácne, hej, že že medzi všetkými tými baťuškármi a potom lokálcami proste na trhu, ono to, tie interakcie sú asi akože príjemné, hej, ale
nemá to pre mňa moc pridanú hodnotu. Mm. A myslím si, že toto v Paraguaji by sa mi nedostalo. A to, že tam je slovenská a česká kryptokomunita, tak na to naozaj nepotrebujem ísť do Paraguaja. Takže ono závisí čo človek očakáva. Zase na druhej strane, keď chce veľmi pohodlný, vyčilovaný život, kde nebude toho moc riešiť, bude mať za veľmi málo peňazí, veľmi veľa muziky, tak asi ten Paraguaj je... Paraguaj mu asi dáva zmysel, no ale ja asi by som tam sa, neviem, čo by som tam robila. By som mohla aj na Slovensko bývať. A Paraguaj nemá ani tie hory, no. Ja chápu, tak proste pro tebe je tá kultúra dôležitá, no. No, ak si sa pýtal na tú najlepšiu krajinu, tak napríklad ja sa veľmi rada vraciam do Mexika. A tam mám pocit práve, tam je tá kultúra, ten kultúrny život veľmi bohatý. Proste Mexiko je v tomto veľmi, veľmi, veľmi živé. To úžasne variabilná krajina. Každý ten štát je iný, iné jedlo, iný jazyk, iní ľudia. Tak Mexiko je obrovské hlavne. Máš tam tú karibskú časť, máš Pacifik. Mexico City, niektoré oblasti Mexico City, to je ako žiť v Kreuzbergu, v Berlíne, len všetko je nejaké proste väčšie. Je to lacnejšie ohodne a sú tam lepšie služby vo všeobecnosti. Ale inak veľmi dobrá infraštruktúra, ohromne zelené mesto, to proste človek nečaká. Ohromne zelené mesto. A ja som to nečakala, že tam budem takto ako spokojná a šťastná. Ale ja tam proste idem tými ulicami, tými avenidami obrovskými a proste počujem tých bytníkov v hlave a ten proste... každú chvíľu som na nejakej novej výstave a je to ako, a keď ma to štve, alebo je tam smogová situácia, čo je napríklad problém Mexico City, tak proste si sadem na lietadlo a som za 2 hodiny v Karibiku, alebo autom za 4 hodiny v Acapulku, alebo odletím proste niekde do úplne do inej krajiny, lebo Mexico City má výborne prepojené letisko. To verím. Takže, a takisto... je tam ako živá technologická scéna. Trebárs akože nejaké bitcoinové meetupy a podobne, tak to ja to nedávam ani tu, nie to ešte, aby som takto počas cestovania nejako to ako hrotila, to skôr nie. To skôr nie, to už akože vyslovene idem na konferenciu trebárs. Že ako napríklad na Labitcom v Salvadore, alebo do Miami, čo bolo z Mexika, to bolo asi, no neviem, 3-4 hodinový let. Že to už mi dáva väčší zmysel, lebo tie bitcoinové meetupy väčšinou sú hrozne ako entry level a mňa vlastne, mám špecifické oblasti, ktoré ma zaujímajú ohľadom toho bitcoinu. Vlastne nepotrebujem stále ho počúvať o sídoch a podobne. Jasné, takže... naprosto chápu. Ja si myslím, že bitcoin meetupy sú spíš pro lidi, ktorí chtějí jako pomoc v tom ostatním a prostě furt jako odpovídáš na ty stejné základní otázky custodial versus non-custodial, lightning versus on-chain, proč to nedržet na burze a tak prostě buď tě tohle jako baví, že furt odpovídáš postý jako na tu stejnou otázku, anebo ne, protože jako nic moc nového se tam asi nedozvíš. No. Ako já takto okrypťujem peer-to-peer, hej. Že prostě keď někoho stretnem, tak nevím, něčemu predám, z něčemu pomůžem a podobně, ale jako nepotřebujem mať ten... Takisto, ja napríklad, ako keď zavriem počítač po práci, tak ja sa nepotrebujem rozprávať o technológiách. Ale inak, keď sme pritom sa pýtal na tú najlepšiu krajinu, ktorú považujem ako za najlepšiu na život, no a napríklad, preto vravím, že to je ako hrozne subjektívne, môžem taký? Jo, väčšina líta. Ďakujem. Preto pravím, že to je hrozne subjektívne. Napríklad, ja by som v Salvadore nežila, ani keby mi niekto platil, hej. To je proste strašný shithole, podľa mňa. A poznám jedného typka, cypherpunka, ako OG cypherpunka, ktorý sa tam odsťahoval do Zonte. Do Salvadoru, do Zonte, no. Čisto preto, že proste je gay a má problém si nájsť niekoho už tak malom rybničku a ešte niekoho, to by mal proste tie isté hodnoty ako on. Tak sa tam odsťahoval, aby si tam fakt vyslovene našiel frajera, čo sa mu aj podarilo.
Ešte to tak, ako validný dôvod. A teraz už to má teda vybavené a teraz rozmýšľa, kam sa posunie ďalej. Ja. Ale že chcel byť vlastne obklopený bitcoinermi a napríklad to zonte tých bitcoinerov priťahuje. No, a to je ako super, hej. Ja by som tam fakt ako nežila, ale pre neho to bolo výborné. Ešte to výborne glosoval, že ten môj, že je bitcoiner a ešte je učiteľ telesnej výchovy, tak možno ma aj vyšejpuje trošku. To bolo vlastne. To je krásne. No. To je proste našiel co hodne. Takže to je akože hrozne, hrozne individuálne. Ja ako vravím, že ja najviac vzkvétam osobne, aj osobnostne, keď mám tú príležitosť sa vystavovať rôznorodému prostrediu. Rôznorodým proste najmožnejším vplyvom. A napríklad ako toto by som v Paraguaji nemala dostatočne. Jo. Takže... Naprosto rozumím. No a když takhle cestuješ jako převážně po těch jako chudších zemích, mi přijde, tak jako co si myslíš o korelaci nějakého materiálního bohatství a štěstí? Jako, přijde ti, že jako lidi musí mít jako nějakou určitou úroveň bohatství, anebo to s tím prostě nekoreluje a jde o jiné věci? Jako viděl jsi někdy prostě nějak, jako třeba v těch nějakých slamech jako lidi, že by si ti prostě přišli, jsou v pohodě, jako, že jsou prostě šťastní? Jo, určitě. Ja mám pocit, ono závisí, ako si definujeme šťastie, alebo ja to volám nejaká proste radosť, hej, alebo šťastie mne príde také ako krátkodobé, proste ako... Jo, možno ako spokojnosť. Spokojnosť možno. Ja si myslím, že ľudia sú neuveriteľne adaptibilní, toto si ľudia neuvedomujú, akože, alebo bežne ľudia takto na tým nepremýšľajú, že my sme hrozne adaptibilní. A ľudia vlastne, principiálne ľudia na celom svete, oni sú akože... veľmi rovnaký v tom, že vždy sa snažia proste maximalizovať nejakú svoju kvalitu života. A oni proste v nejakom svojom internom kapejčku vzhľadom na ich prostredie a ich možnosti proste sa snažia maximalizovať to, ako žijú, alebo maximalizovať ten úžitok z toho, ako žijú. Mm-hmm. A ja som proste, ako keď ako to povedať, keď sa opýtame na šťastie, keď nebudeme sa snažiť exportovať tú našu predstavu spokojnosti, ale pozrieme sa na spokojnosť v meritku nejakého konkrétneho prostredia, tak vlastne nepríde mi, že by to korelovalo. A to bolo proste, či to boli ľudia vo vojnových oblastiach, kde som bola, alebo proste vo fancy hipsterskej časti Medežínu, alebo to bolo presne v nejakých slamoch a podobne, tak... to šťastie alebo tá spokojnosť je tak subjektívna vec, že by som povedala, že to nekoreluje. Čo ale na čo má materiálne zabezpečenie určite vplyv, tak je to presne tá adaptabilita na nečakané udalosti. To znamená, že ty, keď máš peniaze a určité, alebo určité bohatstvo, s ktorým môžeš nejakým spôsobom nakladať, tak toto ti dáva možnosť do budúcnosti promptnejšie reagovať a mitigovať nejaké ako sa povie, damages, mitigovať možné poškodenia, ktoré ty môžeš dostať, alebo ktoré ty môžeš schytať kvôli nejakým proste neočakávaným udalostiam. A vlastne takáto udalosť ti môže znižiť tú tvoju kvalitu života a tú tvoju spokojnosť, ale keď si bohatý, tak vieš sa promptnejšie vrátiť na nejakú zase úroveň, kde si spokojný. Keď si chudobný, tak to môže trvať veľmi, veľmi dlho. Jo, je to takový obranný nástroj, pojistka. Proti tomu sa propadnúť. Super. A jaký ty vlastne umíš jazyky? Když takhle jako cestuješ, tak predpokladám, že asi španielsky. No španielsky to je tak, ako, že sa to naučíš na ulici. Jo. Môj život je taký, ako, ja by som sa rada doučila poriadne španielčinu. Ale môj život je taký nekompatibilný s membershipom proste, akýmkoľvek. Takže že chodiť pravidelne na nejaké lekcie alebo podobne. Online to nechcem robiť, lebo sedím za počítačom celé dny a nechcem potom sedieť ešte proste na hodine španielčiny. Takže mám takú kuchynskú španielčinu. Kuchynskú. No. Takú z ulice, no. Že už ako s deťmi úplne v pohode sa porozprávam, ale na bitcoinovej mýta v španielčine, neviem, no už to by sa pokulhávalo. Jasne. A jaký dál umíš jazyky? No, viem anglicky, takže sa asi nestydím za to. Nemecky som sa dlho učila. A mám to skôr také pasívne, takže nemecky, jak to? Nemecky viem asi tak, že keď je v Nemecku, či v Nemecku, no, keď vo Viedni si zapnem rádio,
tak za čas, kým dojdem do pasa, už všetko rozumiem. že si to takto ako obnovím. A ešte potom som sa učila dlho švédsky. No, švédština. To mám také... To si vystudovala, že? Ja som to nedokončila. Tak mám to také rezavé, hodne rezavé. Proč sa učila švédsky? To je úplne obskúrne, mi príde. Ja som študovala škandinávské štúdie a toto bolo proste nice to have, akože... Nebol to filologický smer, bolo to proste také ako area studies. Ale švédština bola vlastne ten primárny jazyk, ktorý sme sa tam učili. No, akože využívam ju doteraz. Ono, napríklad, ako keď som, teraz som bola v Belgicku, než som prišla sem a napríklad akože holandsky rozumiem. Ono to je, keď zmixuješ angličtinu s nemčinou a so švédčinou, tak zrazu ako dostaneš. Je to ako, takisto je to dobrá on-rampa do škandinávskych jazykov. Akože nepoužívam ju aktívne, lebo proste nemám kde používať. No možno mám. Ja mám custom-made VPN-ku, ktorá má exit node vo Švédsku. Aha. Takže všetko, akože takže rozumiem vidíš, reklamám. Reklamujem vo švédčine. Rozumíš tomu. No. A každý deň tak, jak ľudia, niektorí vstanú a pozrú si kurz Bitcoinu, tak ja si pozriem kurz švédskej koruny. Lebo sa mi nechce to predstavovať, ten exit node. Jasne. Dobře, poďme sa pobaviť teda o Vexlu. Vexl, veľká vec, na ktorej ty pracuješ teďka už asi rok. Že? No už to bude pomalý rok, áno. Už to bude pomalý rok. Tak nám řekni, co to vlastne Vexl je. No, mám ísť rovno tu do point, alebo to zobrať tak radšej ako okolo. Klidne okolo, jaká je k tomu motivace? Prostě, motivace vlastne úzko súvisí s adopcií, si myslím, že takto by som to asi zhrnula. Mm-hmm. Vlastne... My sme sa zamýšľali nad tým, že keď dneska niekto chce kúpiť Bitcoin, tak čo môže urobiť vlastne? Aké sú tie riešenia súčasné? Takže proste niekto mu povie, že má ísť na Coinbase, ale KYC je fuj. Mm-hmm. Ale ako niektorí ľudia KYC napríklad im nevadí, ale nechcú proste, nechce sa im s tým štvať. Akokoľvek flashy to no. Je urobené v telefóne a nechce sa im to proste... Je to otravný, no. Jako dokládat tam všechno, pak čekat na to potvrzení. Ano, takže to je prvá vec, prvá možnost, ďalšia možnost, no, môžu ísť do ATM-ka. To není úplně, tam ti hneď ten člověk povedal, no, mám platit prostě 6, 7, 8% za to, nevím. Takisto tiež sa zhoršuje ta regulácia ohledom ATM-iek, že čím ďalej, tým viacej štátov vyžaduje KYC aj pri ATM-kách. Potom môžu... Ak majú šťastie a poznajú niekoho, tak kto ich doporučí, tak sa môžu dostať do nejakej privátnej vexlovacej skupiny, trebárs na signále, čo tiež nie je nejako optimálne. Každý tam vidí tvoje číslo, každý tam vidí tvoje meno. Niektorí ľudia s tým môžu mať problém. A takisto ako tradične nebýva tam až taká likvidita, hej. Ale keď ten človek nikoho nepozná, kto by ho doporučil, tak vlastne má smolu. No a potom máš rôzne ako decentralizované burzy, ktoré tiež majú ale svoje risky, ktoré je dobre si uvedomiť. Tak ako prvý risk, alebo teda prvý downside je, že už potrebuješ mať nejaké bitcoiny. Už pred tým, ako si ideš nakúpiť, čo proste zase si na začiatku. A takisto, keď si aktívny trader, napríklad na, neviem čo to je, hodl, alebo local bitcoin z BISC, tak vlastne ty tvoríš na tej siete nejaký hotspot. A keď tvoríš takýto hotspot na tej sieti a potom máš napríklad nejaký hotspot vo svojom internetovom bankovníctve, lebo treba príjmaš veľa zahraničných vplatieb, tak vlastne ono nie je tak ťažké to potom spárovať. Keď by niekto chcel, proste, keby niekomu záležalo na tom, aby zistil, odkiaľ máš peniaze na účte. A plus sú tam tie risky, že keď napríklad ako je niekto stíhaný za predaj drog v Singapúre, lebo niekomu predal 3 gramy trávy, tak ty nechceš mať do neho prijatú platbu vo svojom internetovom bankovníctve. Jo, pravda. Takže samozrejme toto sa vzťahuje aj na tinted coiny, že nikdy nevieš, aké coiny dostaneš. Takže vlastne tá globálnosť toho BISC-u nie je až taká silná stránka, ako by sa zdalo na prvý pohľad. No vlastne my sme premýšľali nad tým, ako, aké by bolo teda to ideálne riešenie. Tak nemala by tam byť syntetická reputácia, lebo to je privacy risk vždy.
Alebo syntetická reputácia. Ako reputácia, že proste, kde, ktorá ti počíta počet tradeov, úspešnosť tradeov a tak ďalej. Aha. Toto by tam aj malo byť, lebo je to proste privacy risk. Uh-huh. Malo by to byť lokálne, nie globálne. A malo by to byť inkluzívne, alebo dostupné, to je lepšie slovo. Dostupné, aby sa tam mohla dostať aj tvoja teta, ktorá sa nepozná so mnou, treba, alebo že aby som mohla doporučovať do vexilácej skupiny. Malo by to dosť dostupné, a potom by to malo byť privacy aware. A samozrejme, bez KYC, privacy aware, tým myslím samozrejme to, že nikto nebude ďalej nakladať s tvojimi dátami, alebo nikto nebude ďalej nakladať ale vyžadovať od teba nič, čo ty nechceš poskytnúť. Že, si, že máš, máš v opratách svoju identitu. Uh-huh. A presne toto sa snaží Vexl docieliť. Takže vlastne je to mobilná aplikácia, ktorá v tej prvej verzii funguje ako marketplace, do ktorého sa ty prihlásiš. Nie je to žiadnym accountom, ktorý by bol niekde ukladaný. Do ktorého sa ty prihlásiš a môžeš si prehliadať rôzne nabídky na predaj a kúpu. A kúpu predaj a nabídku a poptávku. No, tak. Nabídku a poptávku Bitcoinu za rôznych podmienok. A potom vlastne sa v end-to-end encrypted chate dohodnúť na detailoch tohto obchodu. Bez toho, aby o tom vedel ktokoľvek iný, nevieme to ani my v Satoshi Labs. A ešte by som tam povedala vlastne, ako, že ako to je vymyslené. Že vlastne, lebo ty potrebuješ nejakú reputáciu. A my sme vlastne premyšľali, a to je to, čo sa Vexl snaží verifikovať tým uvedením toho MVPčka na trh, že vlastne každý človek už má nejakú reputáciu. Hej? Ty máš inherentne reputáciu v nejakej svojej sociálnej bubline. Mm-hmm. My sme premýšľali nad tým, že keby sme, že vlastne ono toto môže vlastne fungovať asi aj pri tých bitcoinových obchodoch. Že vlastne ty zoberieš tú reputáciu z reálneho sveta a dáš ju do tej aplikácie. Mm-hmm. A vymýšľali sme dlho, ako to urobiť. A vlastne tú aplikáciu používaš by default v anonymnom móde, keď nikto nevie, kto si, až domov, ale vieš, koľko máte spoločných priateľov a vidíš nejakých troch náhodných trebárs. Takže jak, vlastne, to, jak to víš, jak poznáš ty spoločný priateľa? Funguje to tak, že ty sa vlastne prihlásíš do apky a nahráš svoj kontakt list. Uh-huh. Ten kontakt list je zahešovaný a my ťa prepojíme na základe tohto kontakt listu, ktorý my nepoznáme, ani nikto iný, tak my ťa prepojíme s tvojimi prvotnými, first degree a second degree kontaktami, s tvojou prvotnou a druhotnou sociálnou sieťou. Tá druhotná sú kamaráti kamarátov. Mm-hmm. A prepojíme vás tak, že vy až do momentu, kým sa nerozhodnete odkryť si, kto ste, nepoznáte svoju identitu. Ale viete, že máte trebárs ako 200 spoločných priateľov. Jo. A vlastne predpokladáme, alebo to je to, čo by sme chceli verifikovať, je to, že už toto je incentíva k tomu, aby si sa správal slušne. Mm-hmm. Ale samozrejme, v prípade, že nechceš, aby ti niekto, aby niekto vedel, že treba zvexluš Bitcoin a nepoznal tvoju identitu, tak sa nemusíš ju odhaliť. To je zajímavý. A platební metody. Bude to jako čistě na tom, jak se domluví spolu ty protistrany? Je to čistě na tom. Čistě my na tom. Teda podporujeme to vzhledem na tu lokálnost, aby se stretli osobně a vyměnili si to v keši. Uh-huh. Ale například oproti BISKu, keď príjmaš, no vlastně, keď dáváš svoj účet, tak vlastně zobrazuješ svoje meno. Uh-huh. Někomu to může vadit, někomu nie. Ale minimálně v internetovém bankovnictví to pak nevyzerá jako podozřivo, lebo máš platby prostě z Čech, hej. To je lepší, to je určitě lepší, no. A nebude tam žádný security deposit teda, není to žádný multisig jako BISK. Ne. Takže velkou roli tam asi hraje právě ta reputace, to, že máš ty společní kontakty, že to může být jako přímo tvůj kontakt, takže by tě neměl prostě chtít okrást. Ano. Hmm. A akože tu bezpečnost toho obchodu máš na starosti ty sám. Jo. Jasně, není tam žádná arbitráž, žádný DAO, jako v BISKu, prostě není tam starosta tady to. Dobře. Ale řekněme, že tě někdo prostě obere.
A že je to prostě nějaký kamarád kamaráda. Budeš mít nějakou možnost jako blacklistovat třeba v rámci tady té aplikace takovýhle účty? Ty môžeš, keď vieš, kto to bol, tak samozrejme to ohovoríš všade, kde sa dá. To je to, čo by ja by som urobila. Ale okrem toho, áno. Ty vlastne, tá sieť sa dokáže takto samočistiť tým, že ty ho zablokuješ a ten už nikdy neuvidíš jeho nabídky, on neuvidí tvoje a on príde o všetky tie spojenia. Takže vlastne, keď ho takto zablokuje, proste zablokujú traja ľudia, tak jemu sa rapidne zniží tá možnosť tých ako potenciálnych spojení. Takže je to určitý, ako je to netradičný spôsob reputácie určite. A my sme si vedomi toho, že ako možno to ľudia nepochopia, vtedy budeme iterovať, že čo nad tým ďalej. Ale reálne ono sa toto obchodovanie už deje teraz. Hej? Deje sa... Je to ako relatívne hodne bežná vec. A vlastne ten vexel to iba reflektuje, plus tam pridáva tú aditívnu reputáciu v tom, že ako kvantifikuješ ten tvoj potenciálny sociálny damage. Uh-huh. Jo. Nejaké svoje bubline. Predpokladám, že to bude plne open source. Úplně open source from day one. Jasně, takže to, jak tam jsou hashované ty kontakty, že to je skutečně end-to-end šifrovaný, to prostě bude ověřitelný. Je to ano. A samozřejmě to nepustíme vonku bez security auditu. Mhm, dobře. Takže... Je tam jako nějaký business model pro provozovatele? Momentálně ne, my to robíme jako reakci na tu stále se utužující regulaci v Evropské unii. A, takže momentálně tam... Neplánujeme žiadnu ako spoplatenú feature. Ako do budúcna by sme to samozrejme radi monetizovali a vrátili. On to nie je úplne lacný špás. Takže radi by sme ako do budúcna sa zamýšľali nad tým, ako tú investíciu nejakým spôsobom vrátiť do tej firmy, ktorým smerom ďalej rozvíjať. Ale ten cieľ momentálne je najskôr verifikovať, že niečo takéto funguje. No tak ono mi to částečně připomíná věci jako Mempool nebo BTC Pay Server, který taky nemají žádný business model a začíná se naštěstí jako rozvíjet ten model v mecenářství nebo sponzorství od těch jako velkých firm jako Square, Blockstream možná ne, Human Rights Foundation třeba. Myslím si, že třeba pro Human Rights Foundation, pokud by tohle fungovalo, měli bychom to otestovaný, že to funguje na té lokální úrovni, tak si dokážu představit, že prostě používat tady to v nějakého Africké republice, v Zimbabwe, prostě v zemích, jako kde je třeba i Bitcoin nelegální, tak by tohle bylo jako velice silný a pak si myslím, že by bylo možné jako získat na to i nějaké financování. Určitě, jako my nechceme venture money. Určitě nechceme jako právě, to VC money nechceš. To nejsou VC money, to jsou dary vyloženě. Ano, a samozřejmě máme tam naplánovaný taky to velký donate button. To je dobré, možno vlastne si to trošku nadhodil, my to plánujeme pustiť v Čechách a na Slovensku, aby sme to verifikovali, aby sme získali tú spätnú väzbu od tých potenciálnych používateľov, keď tak tú aplikáciu potom upravili a potom vymýšľali, že vlastne kam sa s tým posunúť ďalej. Jo. A je ako vysoko pravdepodobné, že ďalší ten trh bude práve nejaká vysokoinflačná socialistická republika. Takže... Tak to začíná být Česká republika. Ale ano. Takže toto otestujeme rovnou. Možná nepůjdeme daleko za střední Evropy. No. Ale to zní skvěle. Takže jak to bude s tím testováním, kdy si to lidi budou moct odzkoušet? No my to už jako testujeme interně, ale vravím, jako nechcem to puštět vonku, kým tam nebudeme mať nějaký report o security auditu a to ještě nějakou chvíli potrvá. Určitě nás můžu sledovat na Twitteri. Pod účtom Vexl. Nalinkuju. Áno, takže určite nás môžu sledovať tam a určite tam uvedieme detaily, keď otvoríme nejakú public betu. A no kto by sa nás chcel niečo dopýtať podrobnejšie, alebo by to chcel by sa s nami o tom pobaviť hlbšie, tak budeme aj na Chaincampe. Kde budeme niekoľký z nás, ktorí proste môžeme ukázať tú aplikáciu ako real pre tých takých, ktorí sú naozaj ultra neveriaci. A ak sa nám podarí, tak tam budeme predstavovať ešte jednu takú fičurku, ktorá bude teda absolútna pecka, ale nebudeme to rozmazávať, lebo jej špecifikáciu dopisujeme zajtra. Aha, paráda. Takže...
No jako myslím si, že Chain Camp letos bude fakt velký. No, bude tam vexel, samozřejmě, že to bude velký. No skvělý. A jako může tady to stát nějakým způsobem zabít, když to bude plně open source, bootstrapuješ se přes kontakty, jako nebo jako uvažujete, jako přemýšleli jste o tom, jako jak by tohle stát mohl prostě zabít? Každý den nad tím přemýšlím. Ráno vstanem, přemýšlím nad tím, jdem do práce, přemýšlím nad tím. No, a jasně, ne, no, ale jako přišlo teraz něco? úplně vážně. My jsme si od začátku vědomi toho, že to prostě může, že vlastně ten štát a různé instituce v tomto boji tak mají nad námi jako asymetrickou převahu. Mm-hmm. To je prostě jedna z těch fundamentálních motivací, proč to mať open source. A snáď aj keď my tu nebudeme, tak to bude někdo jiný, kdo tu. Já si dokážu představit, že to bude zakládané třeba v App Store a v Google Play. Akože teoreticky se to může stať. Taky přemýšláme nad variantami toho, že čo to pre nás bude znamenat, keby a pre tú distribúciu, ako no. Aplikácia bude funkčná, len proste dáš tým užívateľom takú vstupnú bariéru na to používanie, že vlastne by to ako hodne sťažilo tú adopciu toho vexlu. Sú riešenie na to, zamýšľame sa nad nimi od začiatku, ale akože reálne je to prostě apka postavená na asymetrické kryptografii. No, to máš prostě, to je... Jo. A tam je dobrý, to, taká... to nebude, bude to i peněženka? Nebo to nebude peněženka? V tomto momente, jako v pohodných návrhoch, tam peněženka s nějakým escrowem, ale podobně jako tyto takéto různé modely, které jsou relativně tradičné, my jsme jich zvažovali, ale prakticky vlastně jsme došli k tomu, že najskôr musíme vyřešit alebo overiť to, že ten model reputácie a to nakupovanie a predávanie bitcoinu, takto peer-to-peer, že je pre tých ľudí zrozumiteľné a že je to niečo, čo proste využijú. Mm-hmm. A potom to môžeme rozvíjať ďalej. Takže uvidíme, aká bude tá zákaznická potreba. Jo. V prvý řadě to bude takový jako decentralizovaný message board s chatem. A to je vlastne všechno, že jo? Ano. Tam jako je těžký najít nějaký jako právní důvod, proč by to vlastně mělo být nějakým způsobem zakázaný. To je zajímavý. Super. Já se jako s podívem, že něco takového jako už není. ale jako věřím, že to samý si říkali kluci jako u Trezoru, u Půlu a takových věcí. Jakože, keď se pýtaš na tu legislativu, tak samozřejmě, keby jsme chceli, tak si nájdeme 1793 důvodů, proč to nespustit, tu aplikaci. A proč to nebude udržatelné. Ale keby si to, myslím, že aj Satoshi Nakamoto si mohl nájsť 1793 důvodů a mal k tomu viacej YOLO-driven development. toho já jsem zástanca taky a uvidíme. Ako sme pripravení aj na to, že to za 2 mesiace zdochne samozrejme, čo dúfam, že nie. Lebo je to strašne krásna apka. Ako musím povedať, že sa budem všichni snažiť o to, aby ne, aby to jako tam je nejzásadnější, jako jak to asi může umřít, je prostě na nezájem. Ano, samozrejme. Takže důležitý je prostě mít fakt ten zájem. Krásný název jako pro spuštění v Česku na Slovensku jako Vexel. Viděl jsem jako tu grafickou podobu, to je velice povedený. Právě to, že jako mě by byla hrozná škoda, kdyby to zdochlo už len, protože krásné to je. Tak je to fakt, myslím si, že jsme si s tou vizuálnou identitou naozaj dali záležet. A ono celkovo tyto privacy alebo security jako tooly mají taký ako neduch, že sú väčšinou odporné. Jo. Ono aj samotný BISC, ako keď potrebuješ hodinový alebo dvojhodinový tutoriál na to, ako to používať, tak to nie je dobrý produkt. A ja si myslím, že díky Adamovi zo Satoshi Labs a Andrejovi, ktorí majú najväčší prínos na tej vizuálnej identite, že my sme naozaj dokázali na to súkromie narobovať ako fakt úžasné UI. A je to hrozne pekné. Musí to byť cool a cool merch. Musí byť proste cool merch. No to počkaj, ten merch, no na tom Chain Campe. Nech príde do nášho Vexliho Tuzexu. Potenciálni klienti určite si vyberú. Parádne veci. Yeah. Takže prostě slyšíte to jako na Chain Camp, když už jako pro nic jiného, tak kvůli Vexlu letos.
Nevím, jestli jsou ještě nějaký lístky teda, ale myslím si, že nebude problém, aby to tam bylo jako úplně, úplně vyprodaný. No. Nebo jestli se... A jak je to obrovské, ne? Myslím, že ten gong... 1500 lidí má být letos. Aha, já jsem myslela, že 2500. Ale možná bude i 2500. Dneska jsem slyšel 1500, okay. Co jsme se bavili interně o tom, jako co tam budeme provádět za Sotošlap, za Trezor, tak jsem slyšel 1500. Mm-hmm. Ale možná, že to má vyšší kapacitu a nakonec tam bude víc lidí. No, no tak teda přijdu všetci tvoje followery kvůli Vexlu. No, tak doufám. Jako, myslím si, že to bude velice stát za to. Super, hrozně se na to těším. Jo, já taky. Ještě 3 měsíce musíme vydržet. Ne, aplikace, tak to my tu prvou verzi bychom raději spustili určitě skôr. Uh-huh. Ale jako vravím, jako nechceme pouštět něco, co nebude mať, co nebude třeba bezpečné, že to bude mať nějaké security flaws. Uh-huh. Skvělý. Tak děkuju moc. To bylo asi první jako takový veřejnější povídání o Vexlu. A nic víc jako k Vexlu asi nemáš teďka, ne? Doufám, že jsem vysvětlila, co Vexl je zrozumitelně. Já si myslím, že jo. Jako, okay. Vašku, rozuměl si tomu? Nějak moc. Všichni tomu, budeme to pilovat, jako, aby to bylo prostě maximálně srozumitelné. Ok, já přijdem druhýkrát potom to vysvětlit, kdyby to bylo ultra nezrozumitelné. No, můžeme dát v září, v říjnu jako další díl, kde prostě to budeme mít vyloženě jenom na Vexl. Že ma zrecykluješ, hej. Uh-huh, jo. No a budu muset začít postupně recyklovat. Protože malý rybníček, co? Jako stovky zajímavých bitcoinerů tady zatím nejsou, no, ale jako klidně se mi ozvěte, když budete chtít o něčem zajímavým povídat. Tak, no. Půjdeme do závěrečné sekce, mojí jako oblíbený, doufám, že je posluchačský, a to je prostě ten lifestyle, jako to je to takový lifestyle travel podcast, z toho stává, tak ten travel už jsme probrali. Ty jsi měla jako poměrně velký jako potíže s metabolismem, že? Co si pamatuje jako v minulosti. A taky jsi začala experimentovat prostě s fastingem, s carnivore dietou a takovýhle. Tak jako k čemu jsi postupně tak nějak došla a co ti fungovalo nejlíp? Já jsem ale, mě bylo úplně všetko vždy. No. A vlastně já mám jako vo všeobecnosti nějaký tak jako... experimentální přístup k životu, keby to nebylo jasné doteraz. Došla jsem k tomu, že mi vlastně najviac prospěvá intermittent fasting v kombinaci s karnivorom, keď se teda bavíme o jedle. Uh-huh. A keď já jsem možná taky trošku netypický karnivor, lebo já nejsem nějako extra teda šťastná z toho, že emocionálně uspokojená z toho, že jem jedlo, které malo tvár. Že, ale na druhej strane ja skúšala som všetky možné vegánske a vegetariánske proste diety. A ako ja som mala pocit, že sa rozpadám. A keď potom hľadáš tie riešenia toho proste, že tu sa mi lámu nechty, tu sa mi zhoršil zrak, padajú mi vlasy proste, vyzerám, som synavá, vyzerám, že som priesvitná, tak proste ta komunita ti doporučí prostě hen tam takú tabletku, hen tam taký vitamín a já jako odmítám přemýšlet iba nad tým, že či som si to zdala prostě nějaký tabletkových omega, nevím. Prostě, jako já chcem jako jesť preto, aby som žila, nežiť preto, aby som prostě jedla. Uh-huh. A vymýšlela furt, aby, ako mi má byť lepšie. A vlastně toto bolo za veľmi krátku dobu. Já jsem teda intermittent fasting robila dlhé roky. Uh-huh. Ale A v jakém režimu? Jaký režim se ti třeba osvědčil? Začala jsem 16-8, potom 18-6, to vlastně nebyl moc rozdíl. Hmm. Potom 24. Jsem si... Tak to nejíš jako... nikdy. 24, co? 20, dvojtečka, 4. Potom 24. A teraz posledný týždeň jem jedno jedlo za deň. OMAD, one meal a day. Ano. A je to super. Ako ja som taký utilitaristický typ, takže mne akože to je to taká veľmi jednoduchá dieta, alebo spôsob stravovania, alebo vlastne vôbec nepremýšľaš nad jedlom, okrem nejakého jednej doby dňa. A ešte k tomu karnivoru by som možno povedala, že no, kebyže jem jedenkrát za deň a jem šalát, tak asi by som umrela. Je to... Očividne. Takže ono sa to tak ako hezky doplňa, že vlastne niekedy jem proste, že si dám 3 pakle sušeného masa, toho takého jerky. Jasne. A samozrejme kvalitného grass-fed hovězího a nie nejaké tuto za 30 korun z benzinky. Uh-huh. Takže a úplne mi to stačí. Uh-huh. Zásadne sa mi zlepšil spánok. Uh-huh.
neuveriteľne sa mi zlepšilo sústredenie. To je pocit, ktorý by som prirovnala až k tomu, že ti hlava vystúpi z hmly. Mm-hmm, jasne, no. Tak čo to je... sa říká brain fog, že lidi mývají brain fog jako... Som ani nevedela. To je som chcela byť originálna a... Ale ne, no, tak to je úžasné, že si k tomu došla úplne k stejnému jako termínu, ktorý je obecne používaný, že lidi, ktorí prostě mají v nepořádku metabolizmus, třeba špatne spiejí a tak, tak mají prostě brain fog. No, takisto na toto mi to pomohlo ohromne. Okrem toho, za veľmi krátku dobu som videla veľmi veľké rozdiely na svojej telesnej stavbe. Uh-huh. Ja som teda, nerobím žiaden extra šport, teraz sa vraciam zase k tomu, aby som proste chodila nejako pravidelne ako cvičiť, ale dlho som to nerobila. Ja som mala som tehličky na bruchu proste. Uh-huh. Ako z toho, že chodím na bicykli do ofisu a naspäť, tak to asi nebolo. A okrem toho som mala ako fakt signifikantne väčšiu silu. Uh-huh. A takisto mi to pomohlo so všetkými rôznymi proste zápalmi, s trávením, s tým metabolizmom vlastne, že to sa to tak ako nejako ustálilo. Uh-huh. Ono to nie je jednoduché sa takto ale stravovať, zvlášť keď proste takto cestuješ. Takže niekedy z toho vypadávam, ale mäso proste zásadne preferujem. Uh-huh. A, alebo teda živočíšne výrobky. Uh-huh. A keď cestujem, treba, že nemáš kuchynku, alebo proste si niekde na konci sveta, kde ako proste nemajú oni prístup k mesu bežne, a ku kvalitnému mesu, tak proste stále držím ten intermittent fasting. Jo, že si aspoň pročistíš. No. Hm. A když jedeš jedno jídlo denne, tak ako kdy jíš během dne? Väčšinou tak okolo jednej, no... jednej, druhej, také niečo. Jo. Ale začala som na sebe pozorovať, že som social eater. Že tak ako, tak jak niektorí sú social smokers alebo social drinkers, tak som, že už sa mi to stalo párkrát, že som takto proste tak dlho som pozerala do toho cudzieho taniera, kým som si niečo neobjednala sama. A teda bolo mi, akože to, keď sa raz zvykneš na to, že sa neobjedáš a že proste ješ jedenkrát za deň, tak potom, keď si dáš večer nejaký falafel alebo kebab, tak to je peklo. To jo, a to je, jak si říkala, to tělo je hrozně přizpůsobivý a jako zvykneš si na to jedno jídlo denně. Já jsem to teda nedělal možná někdy, jako, tak jsem si dal jako jedno velké jídlo denně, ale jsem docela zvyklý jíst jako třikrát denně. Ten IF jsem jako dřív dělal a pak jsem došel k tomu, že spíš je důležitý jako co jem, než jak často jem. A zase, když jíš karnivor, tak stejně máš jako obrovský průluky mezi těma jídlama, že třeba 6-8 hodin prostě nepotřebuji jíst. Ano. Ešte som niečo chcela povedať, som zabudla, čo? K tomu karnivoru. No, tak možná přemýšlej, já možná do toho jako ještě dám vsuvku. Třeba k tomu beef jerky, tam je problém, že je netučný, že to je prostě jako čistý protein, což jako občas můžeš dát, ale já jako docházím k tomu, že fakt jako co je asi nejhodnotnější, co můžeš jíst, je prostě ten živočišný tuk, jako ten lůj, jako to kraví sádlo, v podstatě jako hovězí lůj. Je dobrý na tom vařit, třeba stejky jako na hovězím lůj jsou jako luxusní, že to jako tak hezky nasákne tu chutí. A pak prostě třeba vývary, který mají jako ty mastní oka. Bavil jsem se o tom jako nedávno v jedný jako takový karnivor skupině a je hodně jako ženských, co nemá rádo, jakoby tady ten tuk jako v tom jídle, když je to vyloženě tučný. Já zjišťuju, že prostě když jim dostatek jako toho kvalitního živočišního tuku, tak třeba vůbec nemám chuť na nic sladkého. Tak prostě jsem tak vyživený, že to tělo jako nemá ten craving po tom junk foodu a po tom cukru, maximálně nějaký ovoce, jogurt s medem. Jo, souhlasím a to je vlastně to, co jsem chtěla povedet, vlastně si mi nahrál. Ono mě tuk vůbec nevadí. Já jsem například, jak jsem aj cestovala na ten Blízký východ a podobně, já jsem strašně dlouho nejedla vepřové, naučila jsem se jíst bůček, trebrsa, samozřejmě kvalitní bůček. A je to pro mě jako ohromně prínosné jedlo, ale já jako vedomé ty sacharidy jem, lebo já nechcem být v ketóze. Jo, to já taky ne. Ako mne ketóza nerobí dobre. Takže ja sa snažím držať proste, že si dám proste kus ríže. Hej? Uh-huh. Alebo podobne. Jo. Nepreháňam to, neobjedám sa tým, ale nechcem. No, ja v niektorých tých ketostavoch sa dostanem proste do takého
takého, mám také vedomie, že mám pocit, aký by som bola high. Že sa pozerám okolo seba, potom, a samozrejme, to sa veľmi rýchlo ťa to z toho vyhodí, potom máš tu keď toho ručku a všetko. Ako, mne to nevyhovuje. Já to mám rád třeba jednou, dvakrát týdně, že si dávám třeba pondělí jako v podstatě zero carb, čistě carnivore. A jak říkáš, jsem jako trošku takový jako našláplej z toho, takový jako high, protože podle mě evolučně to tělo jako chce ty sacharidy a prostě chce, aby se jako byla taková vybuzená a hledala to třeba, takže prostě dočasně to tam je, dlouhodobě keto není moc dobrý. A i Paul Saladino, jako guru všech karnivorů, přešel na to, že dává prostě třeba stejky s banánama, že prostě ty sacharidy, ty dobrý sacharidy, což je primárně právě ovoce a med, takže zakomponovává, protože ketóza jako dlouhodobě ti nedělá úplně dobře. No a ešte potom už jen vzhľadom na proste nejaké ako väčšie hormonálne výkyvy, je problematické tu ketózu vôbec nejakú udržať. Takže vlastne vravím, že ja sa toho stránim vedome a robím to inak podobne ako ty, že jeden deň si dám proste, napríklad, že jem iba to jerky, že to je proste taký jeden nejaký deň alebo dva dni v týždni a úplne s tým super fungujem. Co hovězí jatra? Pamatuješ, jak jsem přivezl ty sušený hovězí jatra? Možno posluchačom ozriemím, ako som skoro umrela na Jozefové hovězí jatra. Sa mi to zaseklo, to boli sušený jatra. Sa mi to zaseklo do... Čipsy to bylo. Všetko možné, len nie čipsy, Jozef. Sa mi to zaseklo v krku. Som si to v slzách vyberala a to bolo... akože dám si paštetu nejakú, keď to je uverené a podobne, ale toto už teda testovať nebudem. A bežne nejíš teda jatra? Nevyhľadávam to nejako extra. Ja som maturovala z biológie a z chemie, odkedy ja si proste pamätám. To je, ja viem, že asi proste mi to hoci kto erudovanejší vyvráti, ale ja keď vidím jatra, tak ja vidím tramčekové bunky a predstavujem si, čo tie jatra v tom tele robia a proste ako iné orgány mi nevadia. Aha. Fakt, orgány si dám, ale tie jatra mám k tomu proste... Jako z těch kraviček spokojených, pasoucích se na travě, by to mělo být jako pořád dobrý. A reklamní vsuvka, biomasíčko.cz, dostanete ponožky zadarmo, když si objednáte, tuším asi nad 1500 korun a použijte promokód STEKUJ. Já si pamätám, ako jsme se bavili, že jsme si robili srandu o tom, že potrebuješ nejakú takúto masnu, čo ťa bude sponzorovať. Gratulujem k úspechu. No a jaký orgány teda třeba jíš? No, akože treba v prehispánskej kuchyni, tak oni ako orgány používali úplne bežne. Uh-huh. Prehispánske, alebo v Mexiku doteraz je bežné ako jesť orgány, treba ako srdce, mozog. Uh-huh. Hej, jedla si jako samotný mozek, nebo to bylo v rámci nějakého mixu? Ako je to v tacos. Akože můžeš si to samozřejmě dať aj, akože samotné, ale většinou to bylo, alebo som jedla, to bylo divočák a nějaké orgány z divočáka, nevím, či to nebyl žaludek na mangové omáčky alebo také něco. Uh-huh. To bylo úžasné. To bolo tak úžasné, že som sa stále koulila. A no, takže ako, ja sa tomu fakt nebránim, len s tými, mňa aj tie játra proste, keď, ako, nie, to je, akože, keby mi niekto ponúkal žalúdek z divočáka, tak neviem, či by som úplne bežala to jesť, ale to bol skôr naopak, niekto ti niečo dáva, ty nevieš, čo znamená, tak ten žalúdok po španielsky, nevieš, čo to je, tak to zješ a potom si povieš, wow, tak to je super. Já nevím, u těch jater, já jsem je vždycky nesnášel. Nesnášel jsem hlavně vepřový jatra. Mm-hmm. Pak jsem jako si načetl, že jako ty hovězí jatra, že to je opravdu superfood, vitamin A, vitamin K a prostě spousta dalších tady těch jako zajímavých věcí. A tak jako nejdřív jsem se tak jako přemáhal, že to teda s ním. A třeba teďka jsem nejedl hovězí jatra asi měsíc a dal jsem si je někdy předevčírem a úplně jako mě to tak jelo, tak mi to chutnalo, protože najednou jako to tělo si asi na to zvyklo, na ty nutrienty a fakt jako fakt mi to začalo chutnat. No. To je, prepač. Ne, jako klíč taky u hovězích jater je, lidi dělají různé věci, že to nakládají třeba v mlíku na x hodin a tak, ono to z toho trošku vytáhne tu chuť orgánovou a je to takový neutrálnější, ale za mě je dobrý nepřesmažit je, jako nesmí to jít jako podrážka, fakt jenom jako lehce osmahnout a chovat se k tomu spíš jako ke stejku, že když si to ponechá jakoby tu vláčnost, že je to měkčí, tak to fakt jde mnohem líp potom jako jíst. Já jsem to jedla, to bylo výborné, velmi pomalý, jako keby dušené.
Uh-huh. Velmi pomalý, velmi dlho a to bylo úžasné. Uh-huh. To bylo skvělé. Jako většinou se takhle orgány nepřipravují, to už fakt musíš vědět, jak na to asi. No. Já jsem byla překvapená a ještě jsem to nerobila, ještě jsem to neskúšala, ale chystám se. Ale jinak to je velmi dobrý point s, tým, s tými chuťami. Keď jsem išla fakt low carb, poctivý a skoro úplný karnivor, mně se tak strašně zmenili chutě. Já jsem, jako soliť jsem se musela nutit vysloveně. A například jsem nezvládala také ty běžné jedla, tak jsem ledva zvládala zjesť, tuto má to normálně, jakože mi všetko mi přišlo neuvěřitelně sladké a tuto má to takto až ťahlo a jsem si vravila, že wow. Je to tak, no, je to tak. A když jim jako fakt jako výjimečně nějakou jako tu industriální sladkost, to se to prostě nedá. Nevím, jestli je to jako víc sladký, než to bývalo. Nebo se mi tak změnili chutě, ale... No, já to těž nedávám, jakože kolačky a podobně. Mám pocit, že dostávám facku cukrom a že tuto má, fakt, že má to ťahne. Aha, jo, jo. Dobře. Máš ještě něco ke stravě? K stravě asi... No. Ne, já moc toho nenajem, takže... No, ještě jednou denně. OK. A tak se chci zeptat možná na knížky. Tady jako třetí sponzorská vsuvka. Premostil. Jo, máme tady bitcoinový peníze, moje knížka Bitcoin od Luka peněz od státu, vynález jménem Bitcoin a teďka nejnovější knížka jsme probírali nedávno s Kristiánem Bitcoinový standard. Co ty, četla jsi někde nějaký bitcoinový knihy a co jako ti přijde jako vhodný si přečíst? A pak se dostaneme k jiným knížkám samozřejmě. Já jsem nečítala nikdy vysloveně, že Bitcoin, to, čo asi ty nazýváš bitcoinová knížka. Uh-huh. Čítala jsem ten Little Bitcoin Book teraz v tom polis. Ale... Na takéto vzdelávanie používam skôr články, prednášky a podobne. Akože vyslovene bitcoinovú knižku som nečítala. Ja čítam, ale to súvisí s tým, ako premýšľam. Ja nie som moc odborník ako na nič. Ale viem od každého trochu. A premýšľam nie v rámci nejakej dogmy, ale v rámci nejakých princípov. A vlastne, keď takto začneš premýšľať, tak čítaš knižku. Napríklad teraz počúvam knižku Sovereign Individual. A keď počúvaš, čo ten človek predikuje, tak vlastne on, ako, že to vzťahuješ na ten Bitcoin. Premýšľaš proste v kontexte nejakého svojho života, svojho prostredia a treba v kontexte svojich peňazí, čo pre mňa je proste Bitcoin momentálne. Uh-huh. Hej? Takže ako vyslovene takto by som nečítala, že vyslovene takto nečítam, že idem si prečítať. Samozrejme si teraz prečítam od Luku peniaz od státu, na to sa ohromne teším. Aj keď tvoje videá som videla tak 15 krát. Ale nemám akože vyslovene takto, že knižky. Čítam, trebárs, alebo počúvam Bitcoin Audible, hlavne keď tam je nejaký Gladstein. A ten ma baví, že to je zase tá téma, hej, rôznych komunít, kolonializmus, proste rôzne ako otázky identity a podobne. Zase sa to perelína. Ale nemám. No. Jo, jo, Bitcoin Audible je skvělý. To je jako alternativa k tomu číst hodně, tak pokud lidi poslouchají. A Guy Swan má jako super hlas a i ty komentáře k tomu. Takže, ano, to je super. To je, vlastně to je má čo povedať, je to zaujímavé. No. Takže z těch bitcoinových asi toto. Jo, jo. To já jako pročítám postupně všechny bitcoinové knížky a je pravda, že často se to jako hodně opakuje, že jako je těžký najít jako originální bitcoinovou knihu. Nut Swanholm píše docela originálně, si myslím, a pak Gladstein, no, protože to má postavený jako na těch skutečných příbězích a skutečným používání a není to taková ta teorie jako sound money a tak, což už si četla hodněkrát. No, přesně, toto mě jako moc nezaujíma, mě skoro zaujímají ty jako reálné storky, například do té Venezuele, hej, alebo prostě z iných častí sveta. To je pre mňa, to je vlastne to principiálne, že ty premýšľaš nad tým principiálne, nepremýšľaš tom ako izolovanie nejakej teoretické rovine, ale proste to, čo viedlo k tomu, že napríklad ten Bitcoin môže byť ako zaujímavá cesta z chudoby pre nejaké časti sveta. Jo, jo. Každopádně, kde by posluchače zajímaly teda ty bitcoinové knížky, které jsou aspoň jako v češtině, tady ty čtyři, tak to Brains Publishing na brains.com se dvěma i najdete ty knihy v onlineové podobě, kromě bitcoinového standardu. A případně na mém e-shopu na stekuj.cz najdete ty knížky k zakoupení. A co jiného čteš teda? Tak teďka Sovereign Individual, že jo? To je z roku 99, ale lidi říkají, že to je hrozně nadčasový. To je neuvěřitelné. No.
Akože to je taký food for thought. Ja som ešte nečetl, ale pořád sa na to chystám. V lete si to asi prečtu konečne. Je to výborné. Ako ja to počúvam teda. Ono je to dosť objemná knižka. Ja to akože furt vláčim za sebou knižku, lebo ja čtu hodne. Ako tradične mám tak ako tradične mám tak 7 knižiek rozčítaných naraz. A čítam teda aj hodne nefikcie. A non-fiction, ako novely, romány a podobne. To si vždy nájdem. Ako, mňa veľmi baví, zase ako principiálne mňa veľmi baví sa vystavovať tým novým vplyvom a vlastne páčia sa mi autori, ktorí ma dostanú do takého stavu, že premyšľam inak. Že majú proste buď originálny jazyk, originálne prostredie tej knihy, alebo vlastne robia tam originálny nejaký ako argument, hej, pre niečo. Jo. Takže mňa toto ma ohromne baví a ako dobrých autorov. Takže teraz som čítala napríklad od Paula Jordana knižku Osamelé prvočísla. To je knižka o talianskej vyššej strednej triede, ktorá je úplne stratená proste o takých dvoch holke a okulkovi. A nie je to teda love story, ale zase mal veľmi zaujímavý jazyk, ktorý sa vyvíjal počas tej knihy. Zaujímavú tému, že vlastne dneska máme tendenciu oslavovať všetku tú takú ako ten také umenie marginalizovaných skupín. Ja som sa fakt chorá, akože som bola teraz vo Viedni v galérii moderného umenia a som po 45 minútach som mala pocit, že sa pozerám stále na to isté. A to je iba pardon za hate speech. Takže čo nečítam je napríklad ako rôzna motivačná literatúra a podobne. Uh-huh. Ja nečítam vôbec, ako, z tých motivačných asi najviac, čo som kedy čítala, bolo Atomic Habits, atomické návyky, ktorú doporučujem. Ale inak drvá väčšina týchto knižiek môže byť 4, ak nie body v osnove, tak 4 odstavce maximálne. A ja mám v tomto, akože v týmto veciam ja mám taký ako prozaický prístup. Proste chceš niečo robiť, tak to choď robiť. Nechceš niečo robiť, tak to prestaň robiť. Nemôžeš to prestať robiť, hľadaj cesty, ako to môžeš prestať robiť. Yeah. Akože easy as that. Že proste... Môžu dáť ako little motivation book. Jedna stránka. Že mňa vlastne toto ako... Toto ja si fakt nefičím na tomto. No. Jako jedna knižka z tady toho žánru, která mě jako fakt jako odpálila dekl, jak ty jako ráda říkáš, tak to je David Goggins Can't Hurt Me, a nevím, jestli jsem ti o tom možná říkal. Yeah. To je právě Navy SEAL americký, který jako asi ve 20 letech vážil asi 150 kilo a pro jeho výškový limit měli váhový limit asi 100 kilo, takže on zhubnul asi za 3 měsíce 50 kilo, tím, že začal běhat, nikdy dřív neběhal. Okay. Pak se z něj stal ultramaratonec, běhal i na zlomených nohách a prostě takový jako úplný psychopat a jako krásně to napsal, jako prostě jenom takový životní příběh, je to spíš jako biografie, než motivační literatura. Jo. Ale začal být známý jako takový motivační speaker má rekord ve schybech, drží světový rekord ve schybech, udělal tuším za 17 hodin asi 3500 schybů, něco takového. Úplně měl totálně rozdrbaný dlaně z toho. A je to jako docela zajímavý člověk, takže tady ta knížka, jako si myslím, že stojí docela za přečtení. To zní určitě lepší, jako keď jsme při tom Navy SEAL, určitě to zní lepší, jak Jocko Willink. To jsem četl, je to hodně brainwash, jako zelený brainwash, jak říkáš. No. Ještě ma napadla jedna z tohto žánru, povedzme, a to je knižka, nezabudla jsem, kdo to napísal, já jsem hrozně marná s menami, ale volá se Nikdy nedělej kompromis, Never Split the Difference. A je to vlastně vyjednávání knižka, taká hodně praktická. Typek je vlastně originál, bol vyjednávač pre CIA, alebo FBI, alebo niečo takéto. Napísal potom knižku, postavil si na tom konzultačný biznis. Yep. Takže to ma tiež veľmi bavilo. Je to, je to fresh, je to krátke, proste praktické príklady. Nalinkuju. Pak jako pekná knižka, co jsem si přečetl loni, byla Snow Crash. Neil Stephenson, ano, těž počuvám, ano, je to super. A to je právě, jak jsi říkala, taky jako hezky si hraje s tím jazykem. Ano. To asi fakt stojí za to si to přečíst v angličtině. Nevím, jestli a to je to velmi dobře zpracované na Audible. Můžu tiež doporučit. Je to také velmi atmosférické. Já jsem nikdy právě jako neposlouchal ty audio knižky. Možná to jako... Já jsem jich začala poslouchat, keď jsem začala hodně bicyklovat. Že prostě, no, musíš k tomu mít nějakou tu fyzickou aktivitu, podle mě. A nebo řídit. No ano, ono to není, jakože
na tie knižky sa musíš svojím spôsobom sústrediť a keď ideš, keď bicykluješ, tak sa dá dostať proste do takého toho flow, že proste robíš to bicyklovanie manuálne. Mm. Keď nie si samozrejme nejdeš z Masarykovho nádražia na Václavák na tom bicykli, ale niekde proste. A niekde proste ďaleko, tak. Aha, jo. Ešte nejaká kniha, podcast, film, co bys doporučila? Filmov pozerám hodne a sú to väčšinou také ako avantgardy, že ako väčšinou také ako veľmi indie veci. Aha. A podcasty, počúvam tvoj. Tak si môžeš. Tak počúvam Juraja Karpiša, odoberám aj jeho newsletter, doporučujem, ten ma baví. Darknet Diaries. Darknet Diaries. Výborný podcast o privacy security. Opt-out podcast, taký proste cyberpunkový podcast. A keď sme pri tých cyberpunkových podcastoch, tak môj najobľúbenejší je určite Cyberpunk Bitstream. Tu máme tuto hneď z Berlína, z Nemecka. A veľmi kvalitný materiál, ktorý vlastne tiež multidisciplinárny. Ale treba na to šoférovať z Bratislavy do Prahy, lebo 4,5 hodiny na niektoré epizódy trvajú. Takže to sú výborné podcasty, ktoré veľmi oceňujem. Uh-huh. Premýšľam, čo ešte takto počúvam. Ešte, keď sme pri tých newsletteroch, som vravela, že zlé peniaze, dobrý život, ten podcast Juraja Karpiša, tak odberám newsletter Rest of World. A je to vlastne newsletter, ktorý mapuje vplyv technológií na spoločnosť, ale v tých takých krajinách, o ktorých sa bežne nerozpráva. Niečo podobné, ako robí Gladstein vlastne s Bitcoinom. Uh-huh. Do určitej miery. To znie dobre. A napríklad tam často spomínajú proste kryptomeny, teraz tam vlastne analyzovali, čo to znamená ten výplach Luny nedávny pre rôzne ako krajiny, ktoré, na ktorých obyvateľe tom bohužiaľ šetrili. No, v tom stablecoinu, že jo? Ne v té Luně. Ano, ano, shitcoinu, v UST, ano. V tom stablecoinu, což ano. Velice nepříjemný, no, když tomu jako věří, že to má ten pack a najednou pryč. Takže, ale takisto prostě analyzuju, že vplyv sociálních sietí, privacy aspekty prostě, ty ľudia vlastně v takýchto rôznych komunitách riešia úplne to súkromie z iného pohľadu trebárs. Mm-hmm. Takže veľmi dobrý newsletter tiež odoberám. Rest of World. Rest of World. Ja to nájdu na linku, jasne. No, takže to je tiež super, to čítam pravidelne. No. Fajn. Možná úplne na závier. Ty jsi zmínila jakoby tu motivační literaturu a prostě když to nechceš dělat, tak to nedělej. A ty jsi vlastně byla tady v té pozici dřív, že? Protože ty jsi dělala pro nadnárodní obchodní řetězec, asi jako jednu ze svých prvních prací, tuším. A tam jsi jako vyšplhala po tom korporátním žebříčku docela vysoko. A pak možná to popiš. Ty jsi jako říkala, že jsi nějak vyhořela a prostě a tak dále. Tak jako co se stalo? Jak jsi unikla z toho korporátního světa a co by jako lidi měli dělat, pokud se z toho chtějí dostat? Šla tak, že som vyhorela spôsobom, že som sa jednoho dňa nepostavila už z postele, čo není cool, proste, keď máš 20 niečo. Mm. A keď som že fyzicky si nemohla vstať. Fakt som mala také problémy so zádami, že a ono to bol proste to vyhorenie sa mi prejavilo tým ako fyzickým spôsobom takto extrémne. No a keď som sa zase rozchodila, ja som dlho musela rehabilitovať a tak som išla do Santiago na oslavu Santiago de Compostela, ten taký ako to ten pochod. No, kde máš teda kopu času na portugalskom venkove premýšľať a vlastne mi došlo, že ako, vlastne nič dobré ma nečaká, že vlastne toto není to, čo by som chcela robiť, že si to neviem predstaviť robiť, ale že nemám pocit, že sa niečo učím, že ma by som tvorila nejaké hodnoty a že to nie je kompatibilné vlastne so mnou ako takovou, takže som sa vrátila, dala som výpoveď a potom som dlho nepracovala, že som robila všetko možné, cestovala som a tak ďalej. Mm-hmm. No a ty sa pýtal, že čo by som radila tým ľuďom, ktorí z toho napríklad ako nemôžu uniknúť. A ja môžem povedať teda zo svojej skúsenosti, čo pomohlo mne. Urobiť si nejaký interný audit vlastných hodnôt. A keď má ten človek z akéhokoľvek dôvodu pocit, že potrebuje mať nejakého takéhoto otrokára alebo takéhoto dozorčího nad sebou, tak nech si nájde niekoho,
kto, s kým bude mať ten vzťah rovnocenný. Kto ho bude rešpektovať rovnako, ako on rešpektuje jeho. Mm-hmm. A ideálne nech sú schopní sa tí ľudia dostať do stavu, kedy nie sú platení lineárne iba za ich čas. Yep. To je napríklad jeden z dôvodov, prečo ja by som už asi nemohla pracovať v takejto firme, lebo ja keby ma chcel niekto zamestnať, tak si zoberiem svoju nejakú základnú hodinovku, ktorú som si povedala, že pod toto si nenastavím budík. A k tomu si prirátam opportunity cost, k tomu si prirátam ušlý zisk, proste transakčné náklady, lebo musíš ísť niekde do ofisu a zrazu sme na hodinovke, ktorú mi nikto nikdy nezaplatí. Mm-hmm. Takže by som doporučovala veľmi nájsť niekoho, kto napríklad ponúka employee stock option plan. Mm-hmm. Že vlastne ti umožní mať nejaký asymetrický zisk z toho, z tej tvojej práce. Mm-hmm. A ja napríklad, ja som si nevedela dlho predstaviť, že by som podnikala, takže ja rozumiem týmto ľuďom, ktorí mi hovoria, že to nie je možné, ty si vyhrala jackpot. Ja som si, to není tak, že ja ten život, ktorý teraz vediem, že by som ho našla na ulici, to bolo pre mňa ako sústredená dlhodobá stratégia, ako k tomu dôjsť. A trebárs začala som tiež tým, že som sa zamestnala, ale nevedela som si trebárs, čo budem robiť, ale díky tomu, že som si predtým urobila ten nejaký hodnotový audit, vedela som, čo nechcem robiť a vedela som, že chcem pracovať pre slobodnú firmu a tak som sa zamestnala v Top Monks kedysi. Uh-huh. Hej. Takže doporučila by som možno, ako nie je to veľmi konkrétne, je to skôr také abstraktné, ale toto mne sa osvedčilo ako veľmi dobrý framework na to, ako sa z tohto vymaniť alebo posunúť ďalej a potom to zase zopakuje, že zistí, že možno skúsiť podnikať a mať part-time, tak možno takto by, toto by šlo skúsiť. Uh-huh. A potom treba z jedného dňa sa odhodláš na to, aby si podnikal úplne, akože aby si bol iba treba živnostník a potom jedného dňa možno na SROčku a podobne. Jo. Je to ako proste nejaká cesta, ale podľa mňa ten prvý krok by malo byť nepredávať svoj čas. Uh-huh. A mať niekoho, kto ťa rešpektuje. Jo, jo. Tady v tom měl super Twitter thread Naval Ravikant, takový mm-hmm. jako guru takovýhle toho self-helpu, ale jako docela jako smysluplný. A ten thread je lepší, než si přečíst jako nějakou knihu, protože já to zkusím najít a nalinkovat. Okay. Jestli mě nezablokoval na Twitteru, protože ono se mu teďka přezdívá shitcoin Buddha. To mě začal hrozně valit vše možný shitcoiny. Okay. Ale předtím, než se z něj stal tady ten shitcoinový Buddha, tak byl jako... Měl fakt jako velice rozumný rady. A nevím, jestli je to od něj nebo od někoho jiného, ale jako fakt je důležitý si uvědomit, že toho času vlastně nemáš tolik, toho produktivního života. Tomu zaměstnavateli na tobě většinou vůbec nezáleží, seš nahraditelná. A tobě jako většinou na tom vztahu záleží mnohem víc. A to je právě to blbý bejt v tom asymetrickém vztahu. A to lineární vydělávání je velký problém. Jako podle mě to jde částečně mitigovat tím, že aspoň spoříš do Bitcoinu, kde máš jakoby ten asymetrický upside, ale snažit se vydělávat i nelineárně je jako, prostě nějak jako škálovatelně je dost jako důležitý a může tě to prostě během pár let hodně posunout. Určitě. Ono, já v tomto mám prostě taky jako talebovský prístup k životu. Nebať se vystavovat se riskom, a ísť naproti proste nejakej... Tým pozitívnym černým labutinom. Áno, presne tak. Presne tak, takže... Paráda. Ja si myslím, že to tady môžeme ukončiť. To môžeme zabaliť, okej. Okay. Môže to zavřít, konec podcastu. Tak sa vidíme teda o 3 týždne, keď prídem vysvetliť skutočne, čo ten vexl je. No, 3 mesíce spíš. Počín kempu. To bych to počín kempu. To som si robila srandu, dúfam, že to pochopia poslucháči aj z toho... Mm-hmm. Z toho môjho vysvetlenia teraz, a keď nie, tak nech sa ozvu na Twitteri. Jo. Všechno nalinkuju, dejte určite follow na Vexl. Ty ako sama nemáš moc aktivní sociální profily, ne? Nebo jo? No, na Twitter sem tam raz za štveť roka postnem nejaký cynický komentár. To je Lea Petras, to je môj nick. Mm-hmm. Na Instagrame to je ešte menej raz za rok. Ja. Teda vlastne možno som mala celkom hodne tých cynických komentárov na tom. Akože no, že raz za týždeň trebárs. Malinkujú. Lebo to nejde nekomentovať. Ja som ešte taká, že mám ku všetkému čo povedať. Mm-hmm. Rádne. Ale inak ako nie som moc aktívna na sociálnych sieťach. Jo, jo. Každopádne, Leju, môžeme potkať na Chaincampu. Všechno ohledne Vexlu tam budeme vysvetľovať. A
té době asi bude teda mobilní aplikace a všichni si to budou moci vyzkoušet a rovnou tam něco vyvexlovat. Přesně tak. Což bude parádní, hrozně se na to těším. Doufám, že se potkám při tom vexlování s posluchačmi. Jo, myslím si, že určitě. Hele, díky moc, díky. Určitě to někdy zopakujeme. Za mě prostě skvěle strávený asi 2 hodiny. A těším se na ty všechny zdroje, co jsme tady zmínili, že se na to sám podívám a nalinkuju. Taky moc děkuji za pozvání, budu se těšit na příště. Díky, díky. A vám, jako vždycky, děkuji za poslech, za sledování, za to, že to lajkujete, shareujete, subscribeujete a všechno, co se s tím dělá. A někdy zase příště, díky, ahoj. Děkuji za poslech Stekuj.cz podcastu. Podcast je sponzorovaný firmou Trezor, trezor.io, hardwareové peněženky, dále firmou Brains, brains2i.com, těžba bitcoinu a provoz slashpoolu a také firmou biomasíčko.cz. Na stránkách biomasíčko.cz můžete zadat promokód STEKUJ a dostanete 10% na váš první nákup pořádného hovězího. Děkuji, sledujte mě na stekuj.cz na Instagramu, přihlašte se k odběru mého newsletteru a samozřejmě k odběru na kanálu YouTube stekuj.cz. Díky a zase příště.